Som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho špeciálneho hostia, tentokrát z oblasti športu. A je to športový psychológ Adam Truhlar. Vítam Adam. Krásny dobrý deň pre Michala. Ďakujem za pozvanie. A, nemáš zač. Váš si prvý človek, ktorého som tu pozval, ktorého osobne predtým nepoznám. Lebo aj niektorí poslucháči alebo ľudia mi písali, že sú zvedaví, ako to dopadne, keď tam nebudú len moji kamoši, A tak som sa na túto časť e, veľmi tešil. A nielen kvôli tomu, že ťa teda nepoznám a že to takto spoznám, ale pretože mňa tá téma e, psychológie veľmi zaujíma. A špeciálne tej športovej, lebo pre mňa je to... Není to iba o tom športe, že vieš podávať výkony v športe, ale ja si myslím, že rovnaké a princípy fungujú v v akomkoľvek vrcholnom výkone, alebo že ako trénuješ, ako sa pripravuješ na nejaký vrcholný výkon, či už prezentáciu, neviem, nejaký meeting, alebo fakt, že niečo ťažké, a zároveň ako to vieš aj potom spracovávať, či si vyhral alebo prehral. A viem, že ty sa tejto téme venuješ, preto som ťa tu zavolal. A rád by som si s tebou tak prebehol vlastne celý tento proces, prípravy na takýto vrcholný, vrcholný prístup, teda, alebo vrcholný nejaký event. A rovno sa ťa spýtam takú otázku, ako si sa pripravoval na tento stresujúci okamih tu? Um, mňa už málo vecí vystresuje, <laughs> takže ja som úplne v kľude. Ja som sa tešil, lebo som vedel, že mi dodáš pekne hlboké otázky a môžeme rozvíjať témy do hĺbky, za čo som vďačný, lebo nestáva sa mi to až tak často. Takže ja vôbec, ja mám potom tu ešte ťažké meetingy, takže ja si toto užívam skoro. takže nemám žiadny stres, žiadne prípravu proste. Super, teda lebo bol tu aj nejaký Paolo Lacko, ktorý je tiež taký trenér mentálny a ktorý práve tiež mi hovoril, že mal stres a na tom ako on koučuje tých svojich ľudí, tak sa tu aj pripravoval, ale on má taký stres trošku asi vystupovať, takže to bolo tým spôsobené. Poďme si prebehnúť vlastne, ako keby, máme v tomto rozhovore na úvod taký framework, jak som mal ja napríklad s heretikom, alebo s niektorými ďalšími ľuďmi, kde som sa snažil tak akože vysvetliť na tom jednom postupe, ako funguje napríklad psychoterapia, tak sme si prešli tým jednotlivými bodmi. A skúsme si takto ísť vysvetliť, že ako funguje taká tá, že mentálna príprava, aby som bol mentálne silný, jedno, že či junior, športovec alebo podnikateľ. Ja ju mám rozdelené na také štyri fázy. Prvá je taká, že tréningová fáza, že čo sa deje v hlave, keď sa pripravuješ, potom je uh, taká, že tá pred zápasom, v zmysle, že už predtým je von tom, ako sa asi mentálne pripraviť, potom je asi je dôležitá veľmi časť, že počas toho, keď sa to deje, že keď začneš panikáriť alebo či niečo vyjde a nevyjde a na záver je potom, ako to, ako to spracovať. Tak daj ty takú, akože z toho, čo, ako ty trénuješ ľudí mentálne, v rámci nejakej tréningovej prípravy, poviem príklad, že pol roka, rok, dva pred pred draftom NHL alebo niečo tak. Ja som z tohto modelu už vycúval, ja už takto neuvažujem o tom, pretože ja potreba, aby ten hráč bol konzistentný v priebehu celého roka. Áno, je strašne dôležité odlišiť, čo to je za šport, pretože tenista a hokejista a lukostrelec sa pripravil alebo MMA fighter úplne diametrálne odlišným spôsobom. Aj mentálne, hej? Samozrejme, pretože mm -hmm. treba hokejista, teraz pracujem s jedným chlapom, s jedným hokejistom v NHL, Dala Stars a on hovorí, Adam, ja mám 80 zápasov za sebou. To znamená, on hraje každý druhý, tretí deň, tam je to úplne o niečom inom, než keď sa nejaký MMA fighter pripravuje 3 mesiace a potom je to keby naakumulované ten stres do jedného momentu. A je treba ten lukostrelec, hej. Čiže tá mentálna príprava, ja som z tohto vycoval, nepotrebujem príprava toho hráča na konkrétny moment. Ja ho potrebujem naučiť pracovať so svojou myslou, že on je, on je, stabilný emočne a má čistú hlavu v priebehu celého roka. Takže ja skôr tak, ako on sa stará o svoje telo, že vie, že uh, keď keď máka naplno, tak vie, že on sa vyvalčekuje, ide do kryokomory, vystrečuje sa, vy, vybehá sa, že on sa stará o to telo, tak ja potrebujem, aby dával priestor a svojemu vlastnú mozgu a dokázal regenerovať aj nervový systém v priebehu celého roka. Jasné, že potom um, pred tým zápasom, počas toho zápasu, aj potom zápase je to mimoriadne dôležité, ale hovorím, môj prístup spočíva v tom, že inšpirujem tých hráčov a učím ich, ako pracovať s mozgom ako takým, aj keď čo sa týka aj pracovného výkonu, že čiže to vyloženie nie je len, len nie je len o tom, o, tom, samotnom konkrétnom výkone, že v ten čas. Tak skúsme si prejsť nejaké že konkrétne teda techniky, že, lebo páči sa mi tento vlastne prístup, uh, že vlastne pracuješ celý, celý rok na tom, lebo áno, že keď, keď ak, kebyže na tom nerobíš a zrazu máš dva týždne pred zápasom sa dať nejak dokopy mentálne, asi sa ti to ťažko uh, robí. Čo ty odporúčaš človeku, aby mal čistú hlavu celý rok. Ako to funguje? Že čo, povedz to nejaké Úplne trény. Úplne najjednoduchšie, čo ja vnímam, pretože my sme v súčasnej dobe extrémne zhaltení informáciami a to je vidno hlavne na tých juniorských hráčov, že proste len tak voľne byť a vnímať, byť sám so sebou, ako keby už je nejaká abnormalita, hej, že my už sme tak prestimulovaní, že my aj keď nemáme čo robiť, tak vytahneme Instagram a ťukáme si na Instagram. A ja potom, keď potrebu toho hráča, aby udržal čistú hlavu a bol kľudný a uvoľnil sa, on ani nevie, čo to je. To je ten problém, že ja keď potrebujem, aby v daný moment on bol schopný sa uvoľniť v tom zápase, a on musí mať vybudovať nejaký základ, čo to je to uvoľnica. A to ja potrebujem, aby budoval on v prebyl celého roka. Čiže môj začiatok s tými hráčmi je o tom, že OK, ja potrebujem minimálne, aby si si raz do týždňa stanovil jednu hodinku na seba, kedy budeš sám. Lebo verím, že práve ten moment, kedy si sám odrezaný, ja to môžem, že odpojenie, čistý disconnection, bež od ľudí ďaleko, odpoj sa od digitálnych technológií, od rušivých elementov v meste a bež do prírody. procesy si človek, si zviera, si cica vec, vráť sa tam, odkiaľ si došiel, vypni to, bež na hodinku do lesa, aj keby sa mal len prechádzať, začni tým, bež sa bol prechádzať na hodinku a vnímaj. A toto je to, že ten človek zrazu začína vnímať ten život odlišným spôsobom. Už, už sa venuje tomu, že čomu ide v hlave rozmýšľa, prečo mu to ide v hlave. Zrazu zistí, že možno už nepremýšľa, možno už len vníma tie zvuky. A to je presne tá dimenzia, ktorú potrebujem, aby on objavil, že byť sám v kľude je bezpečné prostredie aj moment, kedy si dokážem vyčistiť a nastaviť hlavu. Takže u mňa začínam týmto, že povedz mi jeden deň v týždni, kedy si nájdeš čas sám, sám na seba. Je, je ten les konkrétne dôležitý, alebo je to, by si povedal, že v kľude si aj hodinku pomedituj, niekde zavretý, keď to vieš? Jasné, akože ide o to, aby, aby sa ten človek odpojil od distraktorov, ale kebyže ideme treba hlbšie do neurobiológie, tak áno, to prírodné prostredie je to, je to proste pridaná hodnota, lebo aj samotná tá vôňa a, a zmena prostredia, ten človek to vníma. Takže ja odporúčam zmeniť to prostredie ako také. Ale keď už není priestor, tak jasne človek si sadne, uh, odblokuje všetky distraktory a kľudia si môže aj pomeditovať. Aj to niekedy aj 5 minút. Niekedy len vedomo, že 5 minút vypne v ten deň, je, môže byť úplne kľúčové. Ja, ja som niekde čítal aj takú štúdiu, že robili ľudí, ktorí chodili niekoľko hodín do týždňa do parku, iba stačilo do parku a takých ľudí, akože kontrolovaná skupina, ktorí nie a tí ľudia, čo chodili do parku, ale kvôli tomu, že to je príroda alebo do lesov do parku, tak boli oveľa šťastnejší. Potom normálne, že bolo to na ich hlavu, to celkom fungovalo, takže asi to má niečo do seba, ale dobre, že týmto, akože, čo potom im to aj kontroluješ alebo sa o tom nejako bavíte. Vieš, ja, ja spolupracujem už iba s ľuďmi, ktorí to myslia vážne ako ja keď zistím, že ja treba tak dokážeme identifikovať nejakého juniora, že pokiaľ chceš pracovať, tak ja to potrebujem zrobil. Ja napríklad nerob nič iné a začni tým, že budeš robiť naplno stretching. Napríklad taký strečník ti strašne veľa odhalil o tom hráčovi. Áno? Ja to na je, sebe. Že... Preto som není profesionálny hráč. Ja, ale to, to je lebo to, že... že veľa hráčov proste on, on príde a urobí to, lebo to je taký must, musím to po tom tréningu spraviť. Ale ja teraz potrebujem, že dobre, jedna vec je v rámci prevencie zranení, že dať si dohromady tie svaly, ale ja potrebujem, aby, aby si si sadol kľudne aj sám a len vnímal, ten prichádzajúci podnet z toho svalu, lebo vtedy si sám, si v kľude a koncentruješ sa na prichádzajúci podnet. Tým pádom ty sa aj spájaš s tým svalom, máš lepší od, prehľad o tom svali, v akoj svalovej tenzi ten sval je. A to je presne to, že keď dojde stresový moment a zareaguje tvoj sympatický systém a zase stuhneš, tak vieš na ľudskú prsta krásne uvoľniť fyzicky. A to je to, že a to už začína priamo napríklad na tom stretchingu. Takže aj, aj, tak sa dá čisto prakticky, že nemusíš robiť nič inak, robíš to, čo ro, rob to, čo robíš, len to rob s väčšou intenzitou. Uh -huh. Až vlastne ty tých ľudí učíš byť, kebyže prítomný. Hej? Že uvedomovať si, si tie veci, snažiť sa to vnímať, odpájať sa od tých distraktorov. A toto je tá tvoja hlavná ako keby filozofia alebo cesta k tomu, aby potom, keď je vo vrcholnom výkone, aby sa vedel lepšie sústrediť? To je úvod. Uh -huh. To okay. je úplne, že tam hovorím, že base, to je základný úvod na to, aby, aby ten človek mal o sebe prehľad. Ja potrebujem, aby bol navnímaný, aby on dokázal prepínať, že vnímam čisto len zmysly, že keď vnímam, vnímam, zraky, vnímam zvuky, vnímam teplotu, vie prepnúť zmysly. Vie potom sa prepnúť tú pozornosť dovnútra, ako rýchlo dýcham, v akom stave mám salové napätie. Viem odpozerať potom mentálne pochody, čiže a čo mi tam ide za myšlienky. Že ja potrebujem tam nejakého takého pozorovateľa, nejaký taký kontrolný orgán, ktorý tam je a vie to prepínať a vie si tu potom na hlavu nastaviť tako, ako on potrebuje. A v prípade, že tam niečo príde, že ho niečo vyhodí z toho defaultného stavu, tak on to okamžite vie, on to je vyblokovať. Takže ja najprv začínam tým, že začínam zvyšovať uvedomenie, čo sa s tým hráčom deje. To je, keď si povedal, že to je úplne základné, tak až preskočil mi raz, pretože, lebo to je vlastne pre veľmi veľa ľudí pomaly akože osvietenie, že, vieš? keď to akože dokáže, že tento level, tak si budú hapovali, že vôbec, bol však ja to sám na sebe poznám a presne tieto metódy, či už aj, aj zo športu, alebo aj z meditácie a však tých vecí je veľa. Veľa, ako si vieš takto, ako keby tie veci uvedomovať a fokusovať sa, že to je hrozne ťažké a sám vidím, že ti, niekedy sa ti stane x týždňov, že keď si odpojený. Normálne, že len tak funguješ a pritom si myslíš, že robíš, zamýšľaš sa, kreslíš, analizuješ a tak, ale že si totálne odpojený od tohto, od tohto seba. Takže tento ako keby, že úvod je vôbec, že hodinku a, a snažiť sa pri tých činnostiach sa a, viac ako keby, že na ne sústrediť, hej? Áno, áno, to je úplný úvod, lebo ja rád začínam s tými ľuďmi prakticky nepotrebujú do nejakých ťažkých vecí. Začneme čisto v praxi, lebo práve aj napríklad fyzioterapia, keď on sa sústredí na, na jemné detaily, že či máš bedro v takom alebo kolno v takom uhle, ty to vnímáš, ty sa musíš sakramensky napájať na ten svatý to musíš vnímať. A to je to, že ty zachytávaš jemné detaily v tom tele. A tebe, keď sa niečo rozpadne v tom výkone, tak a, a máš dobrý prehľad, tak ty si ten detail vieš napraviť. Vieš, tenis tom napríklad hráš tenis 15 rokov, to je reálny prípad, si napríklad štvrtý na svete. Asi nehráš ten tenis zle a ty môžeš dojť do stavu, že ty nevieš trafiť trikrát forehand do kríža, tak sa ti to vie rozpadnúť. To je strašne frustrujúci moment. Ano, si zober, že ty máš nabuchaných tisícky hodín vo forehande zavretými očami na, na, na svete a zrazu ten mozog je tak schopný prepnúť, že ty jednoducho stratíš úplne dôveru a tú, a tú zrušnosť. A vtedy potrebuješ mať veľmi dobré napojenie na ten detail, aby si to spätne nahodil. Mne sa raz takáto vec stala, ale v plávaní. Tak ja robím triatlony a keď som sa učil plávať, tak um, po nejakom roku sa mi, som už tak akože trošku že vedel plávať, hej, ale zrazu som uh, si zlepšoval techniku, zlepšoval techniku a sa mi stalo to, že normálne že týždeň, dva ja som nedokázal, že plávať, som sa normálne, že topil, zle to bolo a ja som vtedy si povedal, že však to asi, som si trošku niečo o tom čítal, som si to vyriešil tak, že, že to prejde, hej, asi ja mal som aj trénera, ktorý mi potom pomohol to aj napraviť, hej, že zrazu pozrel a povedal mi on, lebo ja som to nebol schopný, že daj trošku tie ruky širšie, že je strašne si akože stiahnutý a zužený, že čo, krajšia technika to vyzerá, ale ty nemáš takú mobilitu, že trošku sa otvor. A zrazu si pamätám doteraz ten tréning, keď po dvoch týždňoch takého trápenia, ako keby som mal strašný skok dozadu, som zrazu išiel, že brutál dopredu, hej, keď som si toto... A ešte umil. lepšie ako predtým? Hej, hej, hej. Ešte lepšie, no, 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 to no. poskadalo. Hej, hej a že je toto je to to akože bežná vec, čo sa ti deje v tréningu, takéto rozbitie čo? a potom poskladanie tej techniky? Toto je jedna z vecí, um, možno hlavný dôvod, prečo študujem psychológiu, lebo ja som hrával tenis, doteraz hrávam tenis aktívne, 25, 20 rokov a viem, čo to je, keď sa človekovi rozbije nejaký silný automatizmus a tým, že mi na to nikto nevedel opoveda, ja som sa pýtal, ok, čo sa so mnou deje v ten moment, nešlo ti to, zabudol a tak dále, ale mňa zaujímalo, že v tom tele môžu sa bežať nejaké procesy ja potrebujem vedieť, čo sa so mnou v daný moment je, prečo sa to deje a ako z toho von. A začal som kvôli tomu, to bol hlavný taký motivátor, prečo som začal študovať psychológiu. Lenže psychológia sa o sebe ti odpoveď nedá. Tak som chodil veľa na medicínsku fakultu, študoval som neurofyziológiu, biológiu, všetky veci, ktoré sa dali. Nedalo mi odpoveď. Hej, začal som potom veľa kooperovať s univerzitou v Brne v rámci telesnej výchovy a športu tam som nahalil troška do motoriky pohybu koordinácie, začal som to troška zlievať, potom som do toho napojil neurovedy a hľadal som furt tú odpoveď, čo sa so mnou deje, keď sa mi nedarí. To je kľúčová otázka primárna, ktorá ma prenasleduje celý môj život. Čo sa so mnou deje, keď sa mi nedarí. A to ma zaťahlo tak strašne ďaleko, že nakoniec dojde dopyt z USA Hockey, že poď prednášať proste pre celé americké OK, že čo sa s nami deje, keď sa nedarí, že až tak ďaleko v nejakej téme, no. A si na to prišiel, lebo to do Minulý do... rok. <laughs> <laughs> <Dobre>. Minulý <laughs> rok mi to pozapadalo, že ty kokso, jo, mám to. No, Dobre, lebo vieš, tak mňa to tiež zaujíma, ale aj, aj, z toho športového hľadiska tam trochu menej, ale naozaj aj z toho iného, že profesionálneho. Myslím si, že, neviem, to je môj taký dojem, že, to, že sa dejú asi podobné veci, keď sa ti aj nedarí vo firme, alebo no. možno v rodine, tak rovno akože poďme do tohto, že keď si na to prišiel, že čo sa s tebou deje, keď sa ti nedarí. No to je moje silné no, ale to bude prvý, čo ti to povie na je, kameru. Je aj tako... <laughs> ale á, pozri, môžem, poviem ti len to, čo ti môžem povedať, dobre? Zober si, že ty máš, pozrieme do neurobiológie mozgu, čo sa treba konkrétne deje s nami v rámci toho pohybového obsluhoču, čo tebe sa stalo. Poďme si rozebrať tvoj prípad. Ty máš nejaký, nejaký vzore, že učíš sa niečo, učíš sa niečo, zautomatizuješ to a v tom momente, keď to urobíš dostatočný počet krát, tak vlastne opakovaní sa to ukladá do podvedomia. To podvedomie znamená, že uh, keď vedomo objavuješ nejaký pohyb, že skúšaš, kde majú byť tie ramena, v akej polohe, koľko máš zabrať, tak vlastne ty v, objavuješ v nemi na úrovni šedej mozgovej kôry, to je vrchná časť vlastne tvojho mozgu. Ja ako náhle to urobíš dostatočný počet razí, tak mozog to automatizuje a tento plán, ktorý si vytvoril, create the program, no programuješ. Ak to odprogramuješ, tak potom už ti stačí dvojklik, iba otvoríš program. A to znamená, že sa to ukladá do podkurových oblastí zvaná bazálne ganglia, kde už je to celé zautomatizované a nemusíš to vytvárať, ale už iba aktivuješ celý ten vzorec. A tieto bazálne ganglia ale neaktivujú len pohyb. Ono rovnako to funguje aj na úrovni myslenia, aj na úrovni emócií. Čiže tie bazálne ganglie majú tri také hlavné lúpy, tri také slučky. A oni, takže rovnako, jak ty sa dokáže zautomatizovať zlý stereotyp v plávaní, tak rovnako sa dokážeš naučiť a zle zautomatizovať myšlenkové procesy. V konkrétnom momente zle uvažuješ. V konkrétnom momente si sa naučil byť hnevlivý. Čiže ty automatizuješ a podvedomo ukladaš aj emočné, aj myšlenkové vzorce, rovnako aj tie pohybové. Preto ten pohyb ma akože hodne k tomu tak pristup, pristupujem podobne. A teraz, ty čo potrebuješ v ten moment je, rozbiť to z jakejkoľvek strany, čiže aj z úrovni myslenia, aj z úrovni emócií, aj z úrovne pohybu. A ty keď začneš nad tým premýšľať, že ako to robíš, lebo ty už keď to máš automatizovaný, ty na tom nepremýšľaš. Ty proste iba ideš dopredu. Ty sa súzeješ na niečo iné, nadýchanie, alebo na nejaký rytmus, na taktiku viacej, hej? že áno, že si tá pozornosť je smerom von otočená. Ale v momente, keď si začneš pokladať otázku, že ako to robím, tak tvoj mozek už ne, ne, nevysiela signály len z tých podkurových oblastí dole. Ale on to začne vysielať znova z, tej, z tých korových oblastí z vrchu. Lenže ty už, a to je to, že je také pravidlo, že ak chceš, z amatér, ak chceš z profesionála urobiť amatéra, tak sa ho spýtaj, ako to robíš. Ja som tak rozložil sám seba pri šoferovaní auta ja som išiel z kopci, ja som predsa zabudol, ja som zabudol normálne radiť. To bol strašný problém, akože to, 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 ako, to, fakt, dotičo, <sík> teraz to nebam, počiame, je, v aute, ja tak, som sa tak zamotal, že ukáša teraz, jak rýchlo opúšťam tú spojku, čo tam má dať, a teraz som nevedel, ktoré je brzda, ktoré je plyn, začal som normálne panika, ja hovorím si, no, OK, dosť, chlapče, ale sám seba sa rozložil, ja som na svadbe rozložil na bicykli, neviem, ne, ako to volá, na cymbal cimbal, na svadbe som rozložil borca, co búcha na cimbal. A čo si sa spýtal, že ako to robí? Ja robie? Sa, že jakou silou ťuká, kde to presne ťuká, kedy ide ľavou, je pravá ruka, on začal rozmýšľať, hovorí, bieš pre ja neviem, rád. Vieš, že to je to, že keď sa s tým začneš dobre rýpať, aj veľmi zautomatizovanú zrušnosť môžeš narušiť tým, pretože tvoj mozog začne vysielať tie signály cez iné oblasti, ale dokonca aj inou rýchlosťou. A vlastne vieš si to rozbíjať takto, že sa, ti, že, že sa ti stane niečo ako keby, že emočnejšie alebo že nejaká prehra, Lebo mne sa pri tom plávaní, ja som si teraz až tak spomenul, že vlastne ja som mal predtým preteky nejaké triatlonové a tá plavecká časť strašne zle dopadla, lebo sme sa tam akože vo vode pomarovali, po mne tam piati ľudia prešli a okay. <laughs> som sa tam topil. A, ale nebolo to ako potom priamo spojené, že nebolo to hneď nejak ďalší tréning, možno pár týždňov sa mi jen to stalo, ale že som mi tak rozbil ako keby to pláva, vieš? Že, že či sa či, to jak som to pochopil a opráma, keď nie, tak je že ty aj máš nejakú zautomatizovanú činnosť, či dobre, či zle, a aj keď ju máš dobre, tak ty keď začneš moc rozmýšľať nad tým, jak ti to funguje, tak sa vlastne rozložíš a rozbiješ si to, hej? A že nevieš teraz akože potom už nevieš tak dobre robiť, hej. Ty sa potrebuješ vrátiť do toho pôvodu, no, znamená, no, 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 ty potrebuješ vypnúť no. myseľ. Ty potrebuješ iným spôsobom zamerať po, um, zamerať pod tvoju pozornosť. Čiže nemôžeš tvoju pozornosť venovať na to uh, do, donútra, kde máš ruku, jak rýchlo pláveš, ale skôr otvoriť to smerom von, zamerať to von. I vieš, ty keď si, pôjdeš si ku zahrať tenis, ja ti poviem, Michal, poď, budeš sa, učiť hrať forehand, poviem ti, vieš čo, tráf mi ten kúžel. Nebudem ti hovoriť ako, tráf mi ten kúžel tak ty sa ho snažíš trafiť a nejak to telo sa učí. To telo nie je hlúpe, ono vie, že a teraz mi to do telo doprava, inak nakloním raketu a učíš sa, robíš chyby a učíš sa. Áno, tak sa učí nervový systém, že na základe chýb adaptuješ to správanie. A hráš to. A ja ťa tak nechám. Ty si schopný sa to naučiť tam trafať aj sám. I do to v jaké technické kvalite. Áno, a toto je to, že ja keď začne Michal, vieš čo, budeš hrať tam na ten kužel, ale zápestie daj sem, lake daj sem, tu sa vytoč a ľavou nohou do lopty, tak zrazu zistí, že ty máš v hlave viac informácií, ako času ich vykonať. A vtedy dochádza k tomu, že je tam veľa mozgovej aktivity, ktorá sa častokrát aj bije a vzniká tam potom emočný šum, lebo je tam veľa aktivity, Áno, A nakoniec to celé vypadne. Alebo dokonca potom ty sa vieš aj tak rozladiť, neisti, že ty tvoj organizmus celkovo začne proste fungovať na úplne inej frekvencii. Mm -hmm. ja, ja, teraz, ak si to hovoril, že úplne s tebou súhlasím zasa v takých veciach, ja, teraz keď odskočím od toho športu, že v diskusiách, ja keď som absolvoval viacero tých politických diskusí, že ja som vždy predtým, ja neviem, že prednášal, vieš, alebo nikdy som, mal som firmu, ľudia, nikdy som akože nemal s tým nejaký problém a hej, hento to je trošku iný level, keď v telke, live a na kopec ale čak ja som sa v tom snažil aj zlepšovať a si to trénoval a presne ja som bol v takej fáze, že si veľmi rozmýšľal, a, že nemal si vypnúť tú hlavu a diskutoval si a snažil si sa robiť a to bolo aj na veľmi cítiť a ja som sa v tom aj strašne zle cítil, lebo som presne mal akože 20 tisíc vecí, čo máš v hlave proste pospať a bol som z toho taký rozbitý. Čiže dobre, to, a to sme... je prvá fáza. No? To ty si musíš prejsť tak či tak. Hej. Vieš, ono práve ľudia, ktorí sú inteligentní a majú dobre vyvinutú analytickú mysel tak sú ako keby náchylnejší na to sa rozbíjať. Že oni tomu, lebo sa v tom začnú veľa rýpať a teraz ty máš veľa informácií, ktoré by si chcel povedať, i to ti tam beží na, na pozadí, ale to ti zhoršuje tie vnemové schopnosti, tie horšie potom, ja keby vnímaš informácie, vybavuješ si, lebo stále ťa tu niečo ruší. To je ten, ja by vírus kvázi, ktorý ťa spomaluje, zahlcuje. Hej, tá dôvera je v tom, že veríš, že vieš, viem, že viem a som úplne uvoľnený a idem. To be, bez Áno? Keď vieš, že vieš, mne to je jedno, do čo ma hodíš. Tak keď išiel som k tebe do podcastu, že príprava bola nula, ale proste, vieš, vieš, že vieš bod. Uvidíme, jak budú hodnočiť túto nulovú prípravu na konci ľudia. ale dobre, poďme teraz. Ale uh, dobre, poďme teraz, uh, že super, uh, celkom sem, mne sa to aspoň teda tak spája z mojej skúsenosti, že to, čo hovoríš, um, da, mi dáva zmysel, ale teraz tá ťažšia časť, uh, že ako sa, ako, z toho, ako sa naspäť poskladať, hej, že, že čo je ten postup, lebo keď ti niekto povie, že však urob, že vieš, vie, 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 buď v pohode, ale to tak nefunguje, z, mojej, vie, z môjho pohľadu, že nie je to také ľahké, že ti niekto povie, že asi ah, rozbitý si sa poskladal, tak uvedom si, že to vieš a nerozmýšľaj. Z väčšinou z mojej skúsenosti sú, k tomu ide nejaký tréning, nejaké ďalšie akože experience. Že není to o tom know-how, že ti niekto povie, že nadýchni sa 5 krát, alebo pomaly dýchaj, aj to musíš trénovať, hej, že ináč to nedáš napríklad. Ako sa teda podľa teba dá, dá naspäť pospájať, keď si takto rozhodl? Hlavne je, treba dobre identifikovať tú príčinu, že prečo. Nepovedal by som si, že je jeden na, na jedno term, metodológia, že ako postupovať, že treba vždy identifikovať to, čo to spustilo. Vieš, že je iné riešiť potom motorický vzorec, ktorý sa ti rozbie a je iné, keď napríklad máš šnúru, že sa ti treba 3-4 zápasy nepodarili a začínaš pochybovať. Alebo je iné, keď máš nejaký pred sebou nejaký veľký challenge a bojíš sa prehry. A teraz tá myšlienka na tú prehru ťa zužuje. Že sú odlišné typy. Ja pracujem vždy s tým, že ja potrebujem, aby ty ako hráci pochopil, že čo sa s tebou deje, prečo sa to deje a ako z toho von. Ty to musíš pochopiť. Keď poviem iba dýchaj, to je málo, to ti nestačí. To, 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 je, to je strašne málo. Ty potrebuješ fakt ísť do hĺbky. Takže vieš, to je ono, že ja potrebujem tomu hráčovi vysvetliť napríklad práve, že strach z toho zlyhania je jeden pomerne asi taký najsilnejší distraktor. No. Áno, ale zoberme si, že prečo sa to vlastne deje. Vieš, že my, šport, <hým> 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 my sme ľudia, cicavce, my, my nie sme vytvorení na vrcholový šport. Náš mozog a mozgové ktorí nie sú vytvorení na vrcholový šport. Náš mozog je vytvorený na to, aby sme prežili v prírode. A v nás sa spúšťajú konkrétne evolučné staré mechanizmy, ktoré z nás ešte robia stále zvieratá a ty sa to potrebuješ naučiť skultivovať, jednoducho ovládnuť toto. Vieš, že poviem treba konkrétny príklad, že vedieš 4-1 a zrazu super, ťa dobehne, máš 4-4. Realita je taká, že je 4-4 a začneš panikáriť. Otázka je, prečo panikáriš, keď máš 4-4? Už si bol tisíckrát situácie, že je 4-4 to nie je žiadny problém. Ak budeš zajtra zápas bude a poviem ti, začínate dneska o 4-4, nemáš tým problém. To znamená, sama situácia, že je 4-4, problém nie je. Ale to, že si stratil vedenie z 1-4 a je teraz 4-4, s tým máš problém. Máš, máš problém spracovať tú realitu. Hej? A otázka je, prečo? Ale A napríklad nemu to takto uteče 2-3 za sebou a začne panikáriť. Jo? a sa až si neveriť a nechápe tomu a už potom znova do tej situácie príde a už predikuje ty kokso čo keď to znova stratím jo? a to sa deje presne preto napríklad lebo máš 4-1 ty si lepší ja proti tebe hrám začal som veľmi dobre vediem a zrazu príde myšlenka ty sa udržím to a to znamená ale že, že ty už nejsi len v tej hre, ale premýšľaš že čo bude ja neviem možno za pol hodinku, alebo na konci zápasa. Dohrám to, jedna vec je hra dobre, druhá vec je hra dobre celý zápas. A teba príde tie myšlienka, udržím to a teraz je na tebe, ako ty s tým reaguješ, pretože v tento moment si musíš uvedomiť, že tvoja mysl predpovedá. Tvoja mysl predpovedá, čo sa bude diať na konci setu. Ty si možno 15-20 minút ďaleko v tvojej hlave. Ale ešte ty nemážeš luštiť budúcnosť. keby že veštíš, tak si kup kryštálovú gulu, živnosť si otvora vešti. Ty proste musíš hrať v ten daný moment. Čiže ty nesmieš tú hlavu pustiť k tomu výsledku. Ja s tebou, že totálne súhlasím, aj to je taký základ, že ako to, že v tej teoretickej rovine, že presne áno, že máš sa sústrediť, ja neviem, a ideš kopať penáltu, čokoľvek, hej, a teraz preto som, a možno s takým oblúkom vrátime na začiatok, že ak je tá príprava k tomu, lebo a uh, tak keď ideš kopať penaltu, pre mňa akože, keď som tak akože futbal robil alebo niečo, tak je to taký bližší príklad, he, že je to taký vyhrotený moment, kedy to ideš kopnúť. A, a, máš čas, chvíľočku si tam postať pred tým, kým sa to tam akože uprace. A presne vtedy, áno, v teoreticky viem, že ja neviem, mal by som sa že sústrediť proste iba neviem, na loptu alebo na to celé a nemal by som mať všetky tie pochybnosti, keď ale v hlave ti začneš dať, teraz to nedáš, prehráte neviem, a teraz milión vecí a že z mojej skúsenosti, ty musíš mať akože natrénované veci, ako sa vysporiadavať s takýmito patternami, keď prídu v tých vyhrotených veciach, že nestačí ti len povedať, že to nemôžeš robiť, alebo mal by si sa sústrediť. A teraz sme sa tak vrátili na začiatok, že, keď, že ako to trénuje, tak bola taká tá prvá vec, kde si povedal, že bazál je taký, že vnímajte svoje telo, tak? Možno, že čo je ten druhý step, alebo ako vlastne... Ako tej situácii to, hej. hej. No, že pri tej penálte, ako to urobiť, alebo že čo musíš mať v sebe predtým, alebo čo tí ľudia majú, ktorí dokážu tie pochybnosti zahodiť, dokážu sa fokusnúť a nemajú to, že neboja sa tej prehry. Hej. Aj ty si prešiel skúsenosťami, že je to vývoj. Ale vrátim sa k tej hrozbe, tam to krásne budem ilustrovať, hej. Čiže ten vyhodnotíš hrozbu, že OK, čo keď prehrám, alebo udržím to. Áno, mozek, tá hlava ti ubehne, aj keď ideš na tú penaltu, ty, koľko so trafím, čo keď netrafím. Aj Ronaldovi sa to deje, hej. Jasné. No. Ale vieš, prečo sa to deje? To je dôležité pochopiť. Aby si bol troška nad vecou, ty potrebuješ. Vieš, prečo sa to deje? Pretože základnou funkciou našej mysle je predikcia. Proste mám mysel, ktorá je vytvorená na to funkčne, aby predpovedala budúcnosť na základe toho, čo má uložené v pamäti. A pripravujete na potenciálne tej situácie. To znamená, my máme v našej mysle funkciu, ktorá je na to navrhnutá ale ona ono to funguje v prírode tak že my keď sa máme prechádzať v prírode a vyskočí medveď tak sa spustí stresová reakcia my budeme utekať a máš mozog za integritu túto skúsenosť do pamäte že pozor tu sme stretli medveďa keď sa budeme o týždeň prechádzať budeme 100 metrov odtiaľ čo ti je do hlavy taká Neopiš, myšlenka že tam je medveď presne tak a to je tá funkcia tej predikcie a toto sa spúšťa v tom športe že ty ako som minulos som nedal penáltu čo keď tu nedám teraz mozog to môže robiť ty musí byť pripravený ty musíš očakávať očakávateľné. To není o to, že to nepríde. Ne, to môže prísť. Okay. To môže prísť, buď na to ready. OK, ale teraz máš dve možnosti. Viacero. Dve sú také, že vyblokuješ. Koncentrácia je schopnosť blokovať nepodstatné v nemi. Je to dôležitá myšlienka alebo není? Není v daný moment. To znamená, ty ju potrebuješ vyblokovať. Vyblokuješ ju ako? Ty musíš zahotiť tú pozornosť teda niečím iným. A potom dneska, čo môžeš kontrolovať? Ja keď mám dobre rozohraný zápas a zrazu mám mám 30-40, mám krátku nabehanú loptu, a jeden zahrať viner, vyťaznú loptu. Hej, dúl za ťažkého stavu. Zoberme si Federera, ako on postupuje. Federer dá out. Za 500 milisekúnd, až jednu sekundu. Okamžite preberá zrakovú kontrolu a po pozrie sa na úterák. A je, daj mi, daj mi, úterák. To je prvá reakcia. Zoberie si úterák, súčasne aký ide k úteráku, môže sa vydýchať, môže si uvoľniť svalové napätie rozdýcha sa, pozrie sa na struny a zakoncentruje svoju vizuálnu pozornosť na struny. On nepremýšľa ty ako som mohol robiť túto chybu. On koncentruje zrak, dýcha a naprava si struny. Drží tú pozornosť tady. To, že tam niečo na pozadí beží, to tam môže ísť. Ale vedomá pozornosť je v činnosti. Uvoľňujem si sa dýcham, napravujem si struny. Niečo tam na pozadí beží, ide o to, aké je to silné. Ale aj keď to tam beží, to není problém. OK, niečo tam beží, som v nejakej novej situácii, potrebujem zahrať som pod tlakom, Beží to tam a treba byť na to pripravený. Musím hrať aj s tým, keď to tam bežím. Je jasné, že to neprepúšťam do jadra tej pozornosti. Blokujem to tým, že sa intenzívne zamerávam na tú činnosť. A ostatné blokujem. To je keby tunelové videnie. Len to je to, že ty si v prvej rade musíš uvedomiť, že niečo mi tam prechádza a musíš mať tú schopnosť to vyblokovať. A to je to, že keď ty robíš stretching a začneš na niečím premýšľať, ja nechcem, aby si premýšľal. Keď robíš stretching a začneš premýšľať, tak to vyblokujú tým, že sa presneš na ten sval a vnímaš len sval a dýcháš. A to je ten tréning, ktorý potrebujú vybudovať ten základ, aby si to potom vedel tam aktivovať. OK, super. Čiže ja, uh, potom si povedal ešte že druhú možnosť, k tej sa vrátim, lebo to tak ja zosumarizujem pre seba, že prvá vec, mne sa páčila na tom, že pred nejakým, že očakávaš, že ti prídu také myšlienky pochybnosti, že ťa to neprekvapí, lebo to je tiež taká vec, že ktorá sa ti stala tisíckrát a vždy čo to prekvapí, a ja, spavial, že furt, že prečo sa spochybujem, však sa to bol a že dobrý point vlastne, ktorý som si nikdy nevedomil, že, že to očakáva, že to príde a tým pádom to má možno aj menšiu intenzitu. Ďaleko menšiu intenzitu. A ďalšia je tá, že vlastne tým, že ty sa v iných rôznych činnostiach učíš sústrediť na veci hej, a vníma napríklad pri svaly alebo však hocik dosť pri neviem, písaní na notebooku, ja neviem, čokoľvek sa môže sústrediť. Pri jedle. Na, hej, pri jedle. Tak sa, si učíš. Učíš sa, učíš sa ako keby tento... Je dobre potom mať jednu ako keby vec, ktorú máš na ak má ten Federer struny, a že, alebo, že mať ju dopredu danú, že čo to je, nie je asi dobré vtedy vymýšľať, že a vidím tu kúsok trávičky. Ty nemyslíš, sa na ne... ty už máš vytvorený stereotypický opakujúci pattern. Že vieš, že robí... ti príde pochybnosť a ideš Jedeš do toho. a robíš hej. to tisíc razy. Federerovi mm -hmm. už to tam nenaskočí. A aj keď pozor, nie vedomo, ale emocionálne vie, aj on vie napríklad, 2018, keď hral uh, Wimbledon semifinále proti Nadalovi a vedol 2-1 na sety, a podáva v štvrtom sete na víťaz, to vedol 5-4. Tak zober si, že ty už si za minútu môže byť konec zápasu. Ale rovnako keď to posledníš, tak môžeš ešte ďalšie 2 hodiny proti Nadalovi. Jo? Jasné, že Federer to nepustí do vedomia tej pozornosti. Do vedomia pozornosti. On to bude blokovať. Ale emócie predbiehajú. Mozog není blbý. Vieš, mozog, on bude emočne, emocia rýchlejšia. To znamená, že on si, že OK, on to už cíti, Roger. Ešte minútku a máš to za sebou, len to nepokaz. To znamená, napriek tomu, že myšlenkovo to nepustíš, emocionálne to môže predbehnúť a stane sa to, že Roger Federer zahraje forehand do kríža, takú chybu neurobí, veľmi ľahký forehand do kríža neurobí. Hneď na to uh, dáva slice do polky síte. Toto je chyba, ktorú Federer neurobí. Potom má dôležitý stav, je tuším 30-40 a on pokazí smeč, z tisíc smečov on 999 trafí. Takýchto ľahkých, vtedy nie. To znamená, aj Rogerovi Federerovi 2018 sa dokáže stať to, že tá myseľ mu utečie. Není dôležité, že utečie. Dôležité je, ako rýchlo dokáže refokusovať späť do tej hry, lebo on ten game ešte vyhral. To znamená, není umenie hrať dobre, keď sa dobre cítim. Ne. Umenie je vtedy, aj keď sa nedarí, aj keď sú tam tie distraktory. Napriek tomu byť kľudný, koncentrovaný a robiť stereotypicky rovnakú vec a nepustiť tam tým pádom nič ostatné. Super, mne sa to páči, tento pohľad vlastne, ktorý je o tej príprave, ale že aj o tomto, že vlastne ty sa nesnažíš vytvoriť alebo byť v takom prostredí, že všetko bude dobré a keď bude niečo, že to zvládnem, ale naopak, že viem, že bude ako keby, že zlé a v to, viem, že aj keď to bude zlé, že to dám ako keby. A potom si spomenul ešte takú druhú možnosť, že toto bola nejaká blokovacia a potom je druhá nejaká, že to príjmeš. Vieš čo, blokuješ, blokuješ, to je vlastne koncentrácia, hej, a potom je druhá vec, že niekedy je to tak intenzívne, že to prenikne do jadra, že to tam jednoducho je, keby že zoberieme pozornostnú kapacitu analogicky, že mozog ako počítač, tak ty vieš spracovať 128 kilobit za sekundu. Jednotek, hej. A teraz je otázka, že koľko ti to zoberie tej pozornostnej kapacity, že ak to je 50-50, že ty hráš, ale celú dobu ti na pozadí ide, ty kokso nesprav v chybu, tak je to 50-50 a je to veľmi ťažké zahrať, pretože ten distraktor v tej hlave, on ti bude zhoršovať v nemi. Ty horší vidíš, horší cítiš tú loptičku, pomáše sa hýbeš a tak ďalej. Čiže zvyšuje sa šanca tej chyby, lebo ti nefunguje telo ako má, len tým, že ten distraktor tam je. A keď s ním budeš bojovať, že ty sa ho snažíš vedomo vyblokovať, ale nejde to, pretože napríklad mozog je prvý raz v novej situácii, si prvý raz semifinále, môžeš prosiť nejakú nasadenú dvojku, je to veľký moment a vtedy ten mozog je to niečo nové a jednoducho preniklo to do tej hlavy a nevieš sa s tým vyrovnať a vtedy keď to budeš sa snažiť blokovať, blokovať, tak to môže mať opačný efekt a vtedy je potrebné povedať, ok, akceptujem to, budem hrať aj s týmto. Nebojujem s tou realitou, akceptuj aj tento stav a v momente, keď to začneš akceptovať, že je to tam, fajn, automaticky tomu bereš intenzitu. Už nebojuješ, ty nevytváraš vedomé úsilie, že by si to blokoval. Akceptuješ to, ok, občas nebyť ok, občas nebyť čistý, je normálna vec. A keď to takto, príjmeš tú, tú realitu v priebehu 20 sekúnd, tak vtedy môžeš ta, sa to keby znižiť, tá intenzita, potom si ho vieš vyblokovať. Takže to je to, že či niekedy do toho ísť na ostro, vyblokovať, alebo niekedy si to pustiť do vedomia, spracovať. A, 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 ale ďalšia varianta je tá, to je drevná väčšina športovcov, že už majú nejaký automatický vzorec, že už prohrávam množstvo zápasov, on tam príde a už tie myšlenky idú, bežia a on ide sám proti sebe, ten hráč, ano, že nevie do toho ani vstúpiť, ani to vyblokovať, nemá nejakú alternatívnu, nejaké B riešenie, že proste ide v tom automatizme. A, tam, a o tom je tá mentálna príprava. To znamená, ty mi povedz, čo sa s tebou deje v tvojom organizme, keď zlyháváš. To ma zaujíma, keď robíš tri chyby, čo ťa najviac vyrušuje, ako si s tým vieš poradiť. Toto je o ja potrebujem identifikovať vtedy, keď on zlyháva, čo sa s ním deje a na toho pripraviť. Toto nie je odpoveď. Toto je automatizovaná odpoveď, ktorú si si robil od 7 rokov, pretože si na seba veľa prísny, veľa očakávaš, tvoj boli veľa kritickí. Povedz mi, ako má vyzerať alternatívna odpoveď. Ako si odpovedať v tej situácii? A zasať nový vzorec do toho mozgu, daj mu výsledok. Takto chcú, aby si reagoval. A toto krm. Týmto sa a bež na tréning a trénuj si to. Predstav si, že keď spáruješ že boxuješ, tak už boxuješ proti nemu reálnemu súperovi. A presaži si, že dostaneš tie ťažké rany. Nevadí, že dostaneš, aká je reakcia. Obladni tvoj dých, obladni tvoj, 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 vision, tvoj, tvoj zrak a pod toho. Takže nám takto v tomto je tá príprava. Super, super. Uh, dobre, úplne mi to dáva aj zmysel. Ja ešte zareagujem na tú vec, keď si že tú akceptáciu, tak tiež som pred dvoma týždňami a videl nejakú štúdiu. Ja som taký, že si nikdy nepamätám tie zdroje, takže možno si aj vyvyšľam, uh, keď by niekto neverí. Ale myslím, že si sa to dá niekde vygoogliť. Že rovnako to robili so závislostiami napríklad na cigaretách alebo na alkohole. Uh, že kontrolná skupina tiež normálne pila alebo čo. A druhá bola taká, že rozmýšľaš že o tom, že, že, keď sa ti chce fajčiť, tak nad tým, že akceptuješ to a premýšľaš, že prečo sa ti chce fajčiť, aké to je dobré a tak, hej, že vlastne tým stráca silu. Tá celá, že není si taký, že to blokuje, že nie, nie, že asi ja dneska nesmiem dať a ja zatváram oči a nič si nikde nekupujem, ale naopak, hej, že to celé akože spracovávaš mentálne a že tá, tá skupina kontrolná, ktorá to takýmto spôsobom akceptovala a pre, premyslela si to presne veľmi podobným štýlom, čo ty hovoríš, že prečo mám tie cravingy, čo ma drajvuje, ako chutí tá cigareta, ako nechutí, že sa to neblokuješ, tak ty mali oveľa lepšie výsledky, že v tom, že ako prestali napríklad fajčiť alebo tak. Áno, príjmeš to. Príjmeš tú realitu taká, aká je, že športovci majú... Šport je náročný v tom, že tam zažívajú široké spektrum emócií, aj keď vrcholový výkon není o emóciách, vrcholový výkon je o zručnosti a ty... Ty musíš... To je taký emočný predpoklad, ktorý to telo funguje za teba. Čiže ty musíš od tých emócií mimo. Ale iné som chcel povedať. Teraz mi to troška mm, uniklo v rámci tohto ja, že ten šport náročný v tom, že je tam emocia sklamania. A tá emócia sklamania je strašne ťažká emócia, to si mi neuvedomuje, ale keď nás niekto sklame, tak my máme čo robiť v ten deň, aby sme to spracovali. Niekedy nás to drží 2-3 dní, niekedy týžde, niekoho mesiace. Áno, že tá emócia sklamania je strašne ťažká. A teraz ty, keď vyhráš prvý set jednoznačne, v druhom sete si prehral a zrazu máš no, dve minúty voľno a ty máš dve minúty na to, aby si prijal tú realitu, to sklamanie, že nezahral si tak dobre, už sa zvedel ako víťaz a nakopol to. Pretože pokiaľ ty si stále sklamaný, a neakceptuješ to, ty nevieš proste zo seba potom vydolovať. Ty chceš hrať naplno, to nepustí to. Že vlastne ty si tak na seba že akože sklamaný z toho, aký si výkon podal, že to ťa celého potom zahlcuje a nevieš sa potom ako keby, že Ale ty nie si sklamaný z toho, aký si podal výkon, lebo ty si v konečnom dôsledku hral najlepšie, ako si vedel v ten moment. Problém je v tom, že ty si očakával, že budeš hrať stále dobre. Vieš, my sme, sme nahnevaní a sklamaní vtedy, pokiaľ sa veci nevyvíjajú tak, ako my chceme. Ak ja niečo chcem a veci sa vyvíjajú tým smerom, tak som šťastný. Ak ja niečo chcem, a ve veci, tak sa veci nevyvíjajú, tak vtedy prichádza emócia, ak hnev a sklamanie, ktoré je signál pre náš mozog, že hej, ty chceš niečo, čo není reálne. Zase to predikoval. To je spätná väzba pre nás, hej. Takže to není o tom, že hráš zle. Ty ja hráš zle, ale musíš to akceptovať a dokážeš to zvládnuť len vtedy, ak nebudeš očakávať, že budeš hrať stále dobre. Ty ideš do podcastu, ideš niekde do telky, nemáš očakávať, že to bude stále dobre. Bude to náročné, bude to ťažké, možno začnú pochyť, ale toto je odpoveď. Mm -hmm. Super, super. Dobrý, dobrý, prístup mne veľmi akože sedí toto, čo hovoríš. Keď sme sa bavili znova na, na, začiatku, že to je ten základ, že hodinka, čo je ten second step, ten druhý, akože už taký pokročilejší je, keď tým ľuďom radíš, toto sme sa bavili niekde úplne, akože už o tých vrcholných veciach, keď sa ti dejú. Čo, čo hovoríš ďalej, keď títo ľudia, keď už sa niekto dokáže sústrediť pri strečingu a ďalej, že aké sú ďalšie? Transition, level? proste prechod, že ak máš už vybudovať nejaký základ, že zrazu si Ty keď začneš meditovať, ty zrazu zistíš, že si daleko viac koncentrovaný. Proste tak to je. Tá meditácia je úplný opak overloadingu, čiže ty... Ale ak to vieš vybudovať potom mimo toho kurtu, tak potom máš nejaký prechod, že OK, tak priprav sa na, každý ten tréning do toho, že už rozvičku urobíš tak koncentrované, že ty nastupuješ na dvorec a máš úplne čistú hlavu. Tebe stačí málo na to, aby si sa dostal do vrcholovej koncentrácie už na tréningu a trénuj to tam. Čiže vybudovať základ a potom ten základ aktivovať už môžeš pred tréningom. Č čistá hlava, nabudené zmysly a toto má úplne, že koncentrácia na tú činnosť. Tak to je ten prechod. A potom sa rešia konkrétne špecifické situácie, že úmyselne akéby modulované rôzne situácie, že ten hráč urobí tri chyby za sebou. Na schámu trener robí zle, aby ho dostal do diskomfortu a on trenuje tú naučenú odpoveď, že ja chcem odpovedať takto, ne hnevom. Hej, pozriem sa na ten úterák, vydýchnem si, napravím si strúny, premyslím si nový ďalší plán. OK, tak po to trénovať. A chcem, aby to urobil ďalší 20 razy. Tam ti cvičenie, náročné, veľmi náročné, naddimenzované, tvojou úlohou je udrž si ďalších 5 minút rovnaký emočný stav. To je challenge, treba pre nerváka. Ja som tam ten teda rád, čo ho úplne že rozčuluje, čo nemá rád, hej? A poďme. A tvojou úlohou, ne, tvojou úlohou nie je len dojza trénovať, ne, tvojou úlohou je iné. 5 minút budeš držať rovnaký emočný stav, ako si teraz. A to, to funguje ako tak, že predstav si, že poviem ti, že Michal, teraz ideš uh, von do nejakej miestnosti, je tam 20 ľudí a tých 20 ľudí bude robiť zle, bude ťa atakovať. To sú tí distraktory. Budú, sa, budú ti robiť, budú si s tebou robiť srandu, budú ťa proste robiť posmešky a tak ďalej. Ale budú tam. Každý bude mať oblečené nejaké iné tričko. Zelené, rúžové, fialové, modré. Chcem, aby si sa zameriaval celú dobu len na to modré. Ak ti ujde pozornosť k oranžovému, okamžite presmereš pozornosť na ďalšieho modrého. Hej, v tej farbe. A budeš sa snažiť zrať rovnakú emóciu po dobu 5 minút. Zvládneš to? Vydeš do miestnosti, hej, všetci ti robia zle, ty, sa, ty to nevnímáš, Vnímaš len modrých, keď ti ujde pozornosť, ideš na spadky s cieľom udržať rovnaký emočný stav. Dokázal by si to takto? Keby ťa pripravil na to. Uh, keby si mi povedal? Áno, ja ťa pripravím na to. Toto mm -hmm. ťa čaká. Také toto bude. Buď ready. Oveľa asi viacej, hej. Tak. Podľa mňa, akože to mi príde už, hej, že toto je, hej, pohode, no. Vieš, čo ťa čaká, pravdepodobne. vieš, že to bude ťažké. Vieš selektovať v nej, čo mu dať, vedomú pozornosť, čomu ne. A keď aj to odskočí, vieš urobiť, že OK, okamžite presunú naspäť. To má si pripravený. To znamená, toto je ono, ja potrebujem toho hráča naučiť selektovať, že ideš do ťažkej situácie, môže tam byť 20 nemov, ale keď aj to preskočí, toto budeš robiť. Čiže toto je o tom tá príprava na to, že buď pripravený na všetko. Mm -hmm. Hej, e, akože toto je super fakt, že taká príprava do toho, že ide to ťažké a hej, že... Nemyslieť si, že wow, super, dám to dobre a teraz prvá vec sa tam stane nejaká zlá, asi z toho hneď vyhodený, ale že vieš, že to je zle. Ale to je, vieš, veľa chýba aj toho coachingu, že teraz je taký pozitívny overcoaching, že predstavuj si, že všetko ti je dobre, hráš dobre. Vieš, aj sú proste mentálni coachi, ktorí spočívajú v tom, že predstav si pred, pred zápasom, že hráš dobre. No dobre, ale ten hráš potom ide na lat, robí chyby a zrazu to je to, ty sme vytvojí, predikci, že bude hrať dobre a zrazu nehrá dobre a portér rozladený. To není o tom buď prípad, že bude to sakramecky ťažké, a keď hraješ na, na kompetitívne zlevel, že to hraješ fakt na, na už brutálne konkrétnej úrovni, tak proste budú tie ťažké, ťažké situácie a tam sa rozhoduje. Keď si, uh, veľa otázok mi furt skôl, už nich, <laughs> Chápem, že prečo, keď s tebou niekto robí rozhovor, tak skáče s tebou na tému. Uh. Veľa otázok mi furt sklúšujem. chápem, že prečo, keď s tebou niekto robí rozhovor, tak skáče z tebou na tému. ale teraz, ak si povedal ten fokus, tak uh, ja mám veľakrát, uh, či už v športe naozaj, alebo pri prezentáciách, pri nejakých iných akože, veciach, ťažkých, zložitejších, uh, je Keby že nie, že dilemu, ale ako si selektovať nejaké to tunelové videnie, fokus a ako také rozšírené panoramatické, že sa Vieš, že nesústredíš proste na tú vec, ale vnímaš práve to okolie, aby si to chápal v nejakom väčšom kontexte a že ťa nerozčúle nejaká. Sú tam nejaké akože pravidlá alebo z, tvojho, z, tvoje, z tvojej skúsenosti, že... Uh, neviem, napríklad tomu tenisovému hráčovi by si hovoril, že vždy má iba tunelové, alebo proste sa niekedy aj pozriť do šírky a ukludni sa tým, že tenista, sa nesústredíš. Mm, tenista konkrétne moc neotvára pozornosť, smerom ako mm, ne neotvárajú. Golfista je treba niečo iné, basketbal, hokej, niečo úplne iné, že naopak áno, tam, to, tam sa s tým hráš, niekedy to zakoncentruješ, ale naopak ty potrebuješ to niekedy otvoriť. Práve veľká, veľa emócií, keď tam je nejaký afekt, lebo nejaký veľa stresu ti proste zužije tú pozornosť a ty ju potrebuješ vedomo otvoriť čo sa týka toho pracovného výkonu aj v prebehu normálneho dňa, to nie sú pravidla, len dôležité si uvedomiť, že nemôže byť stále on, nemôže byť stále koncentrácia. Akože sústredený, veľ, že ty potrebuješ naopak, my potrebujeme trénovať dekoncentráciu. My potrebujeme identifikovať, že OK, už som teraz hodinu a pol koncentrovaný, vypni, idem von. Preto možno aj fajčari chodia von a mm. pozerajú sa. Ako... Áno, no. to je to, to je dekoncentrácia. On to možno ani nerobí kvôli samotnej cigarete, jasne, že je tam závislosť, ale ten moment, že idem si von zapáliť, ja barke poviem, poviem, si zapáliť, ale ne, pretože idú fajčiť, Ide aj s nimi von, že akože je chyba, tak na ideme si von zapáliť, ale ja nefajčím, ja len dýcham vzduch a idú tak, aby to na mňa nešlo. Hej. A to je preto, lebo ideme dekoncentrovať. A to je napríklad moment, že veľmi zaujímavé výskumy v oblasti kreativity sú. Že ak tu sa stretneme šesti, poviem o pol tretej, do pol štotej, musíme chlapí za hodinu vymyslieť nejaký program, že čo budeme robiť, nejaký, nejaké riešenie. Za hodinu na to možno neprídeme, alebo na nejaké riešenie. Potom si ideme zabehať, dám si stodenú sprchu a poviem, wow, mám to. V momente, kedy dekoncentruješ, tak tvoj mozog prepína na úrovni e, prenosu mozgového na alfa vlny a práve to je predispozícia k tomu, že vtedy tvoj mozog vytvorí nové riešenie. Lebo keď si v nejakom probléme, to znamená, že tvoj mozog nemá vytvorené spojenie. A na to, aby si to spojil, potrebuješ proste dekoncentrovať. Ja mám, ja mám jeden taký beh, akože s tebou, znova, iba súhlasím dneska, ale mám taký beh, kedy pred tým behom ja si musím vždy dávať pozor, aby som potom behu nezačal nový projekt, lebo to je taký beh, že <laughs> beh do kopca, že 5,5 km a fakt je tam celkom také prevýšenie. A niekedy to by na rýchlosť, aj keď to chceš ísť že akože iba tak, tak to boli, hej, lebo ideš do kopca a zasa, akože aj tým pádom aj veľmi sústredíš, lebo je to ťažký tréning, vysoké tepy a nedá sa to ísť, ale naspäť ideš dole zasa, hej, a úplne mám normálne, že, čiže vybehnem si ten kopec, tam sa chvíľočku, akože si zrelaxujem a potom 5,5 kiláka, akože si vykúsavam naspäť a vždy, keď už potom vykúsaváš, si presne že vypnutý z toho vlastne kvázi výkonu a normálne mám, že skoro vždy tú istú, akože časť trasy naspäť, keď je taký už mierný kopec, keď už si akože v pohode, že už iba ideš domov, si kulšeš, tak vtedy že bzz, začne mi šrotiť všetky možné nápady kreatívne na, nový, na nové firmy, nové projekty presne pretože že mám už akože vypnutú normálne hlavu, iba si tak idem a vôbec nikdy nemusím si, že dúfam, že aj teraz ma niečo napadne, nič, iba si, že idem bežať naspäť a zrazu, že á, zás, a zasa, sú to nové projekty, musím riešiť v hlave, takže úplne, že s tebou, s tebo slasím, ten, tak, Tá že... fyzická aktivita, jednoducho to telo potrebuje tú fyzickú aktivitu, ale tá fyzická aktivita dáva tomu telu určitý balans, jednoducho ona, podľa mňa strašne podstňujem je to svalové tkanivo, že on to není vyložené o svaloch, ale je to proste, že, že ten chemický balans v tom tele je tak urobený a tá hlava je tak odpočinutá, že vtedy to sa všetko synchronizuje a funguje tak, ako má. Ja aj preto mám akože šport veľmi silnú súčasť mojho života a toho akože aj pracovného výkonného, že vtedy mám oveľa čistejšiu hlavu, čokoľvek, keď pre mňa je to, že akýkoľvek šport, keď robím, či už ja neviem, silovú nejakú posilku, alebo behám, alebo ja neviem, nejaké bojové, čokoľvek, že mne to strašne dobre robí na mozog, na telo a všetko takéto. Áno, lebo vieš, keď, boj, keď robíš bojový šport, tak tam je, máš tam aj vyšší úroveň adrenalínu, hej, a teraz tam nemáš priestor premýšľať. Keď ti máš tepovku 180, dojdeš do kopcu plné bomby, tam nemáš priestor premýšľať, tým pádom tvoja vedomá myseľ odpočíva. Ideš podvedomo a to je presne to, čo potrebuješ. Do toho dáš endorfíny, hej, troška dopamínek a tak serotonín, hej, že tá chemia sa ti zrazu zmení a zrazu, ok, vytvoril si tvoju aktivitou, si tvoril predpoklad na to, že budeš kreatívny. A to je to, že ty si vieš teraz na to, že budeš kreatívny? Uh -huh. No, nevieš, no. A vieš. No ja už hey, aj No, kopcem. ty už vieš, a to je to. Vieš si hráč <laughs> naplánovať, že bude mať, že bude vo flow, že bude vo vrchole koncentrácii, ako v ktorých športoch napríklad, ale ja netvrdím, že budem vo flow ale tvrdím, že viem proste pracovať so sebou tak, že daleko zvýšim pravdepodobnosť, že príde ten stav. Ani ty nevieš 100 či budeš kreatívny, ale vieš, že keď urobíš tento sled udalostí, tak je zvýšená šanca, že to príde. A toto je, a ja hovorím, že dostať sa do flow teraz je na úrovni takej akademické pôdy, že to je skôr taká náhoda, že to musí prísame. Súhlasím. Ale to neznamená, že na to kašľať. Ja tvrdím jednu vec, lebo sám to viem. Sám to viem, že dá sa pripraviť na to, že ten stav príde, ale musíš mať čistú hlavu, spracované automatizmy, mať vytrenované už odpovede, že už si pripravený, uvoľnený. Jednoducho, to flow není náhoda, flow je systém práce s tvojou myslou. Super. A ty si povedal takú vec, že ako pri ktorých športoch sa dá naplánovať to, že či si vo flowe alebo nie kde sa to horšie robí? Vieš čo, tak úplne najdlhšie je treba behanie, plávanie, to znamená stereotypicky opakujúce sa jedna činnosť, vieš, automaticky hodí, že pláveš, nemusíš príjmať ostatné v nemi zvonku. Vieš, že to stereotypicky opakujúci sa. Vieš to tenis, tam máš forehand, backhand, rezanú, uh, letí lopta rýchlejšie, pomáš, strašne veľa podnetov, potom hráš vynikajúco, máš koncentráciu, ale ide si na, potom na minútu sadnúť, lebo sa menia strany a vychladneš a musíš ju znova získať. Tam, tam, musíš tú pozornosť skôr zapnúť, vypnúť, zapnúť, vypnúť. Takto sa s tým naučiť, naučiť pracovať. Alebo si ju udržať. Že ideš si sednúť a máš taký flow za tú minútu, ten flow udržíš, aj keď sedíš. To je no. Ja, a mne sa napríklad v tých bojových športoch sa zapáči, že tam ten flos je na teba forsnutý. Nie, akože, si proste, uh, to, keď si spovedal tie bojové športy, ja som videl, že na Instagrame ty si aj box alebo kickbox, box, ne, box uh, si nejaké trénoval, vyzeralo to celkom dobre. No ale <laughs> som si tak hovoril, že spárovať nepôjdeme asi. A, uh, uh, keď sa pozeráš na to z tejto tvojej akože, psychologickej roviny fokusu, to, čo sme sa tu všetko bavili, z tohto pohľadu, čo, čo, ti vie priniesť trénovanie takové, bojového športu, hej, že čo je, je, čom je to podľa teba iné oproti, ja neviem, tenisu, hoci čomu, kde nemáš taký primárny neviem, strach o niečo, aj keď je to sparing, že v čom je ten, ten bojový šport, či už to jiu možno, ja neviem, či si to robil niekedy, alebo box, hoci aký, kde je to z nejakého akože primárneho útoku jeden človek na druhého, že čom ti to vie, poviem, po, že pomáhať mentálne? Si sám so sebou to už je len o tebe v ten daný moment. Podľa ma to, to je tá, emócia, že tam zistíš, že čo vlastne v tebe je. Bezprostredne byť konfrontovaný s hrozbou sa musíš 100% spolahnúť na seba a tam zistíš, čo ti ide v hlavu, tam, tam, zistíš úplne všetko. Práve preto to mám rád, lebo mne box, keď boxujem proti dvojmetrovému chlapovi, ešte som si doma zabudol zuby a vieš, že nesmí ťa trafiť ani rástou pravou a je to sa mi stalo. Tak čo robíš, Ale tak sú tam ostatní ľudia a tak nechcel som otázť dúbkať, ale tak ma hecovali, tak som ako vedel, že nesím ani jednu dostať tak uh, o to viac sa musí človek koncentrovať. Podľa ma to spojenie, že jednak je to rýchle, tým nemáš priestor na premýšľanie. Ako náhle premýšľ, začneš premýšľať v boxe, kokso, prečo som ho netrefil, akože mi uhýba, tak je konec. Nesmieš. Nesmieš, že udržať To sa mne čistú. ešte deje presne, že keď som sparoval proti niekomu lepšiemu, hej, že tak som ho nevedel ani dočiahnuť, on si ešte aj akože srandu robil. A to ma hneď akože rozbíja, že som hneď rozmýšľal, že kokos, prečo ho neviem dočiahnuť? To sú tie skúsenosti, že ty si musíš prejsť, musíš na to dojsť, hej? ale napríklad takisto tam vidím, že z tých trenerských prístupov, že dostávam niekedy veľa informácií, úplne zbytočných. Veľa mi ich dávajú, ja nepotrebujú veľa informácií, ja potrebujú presne jednu, na toto mám sa má sústrediť a to idem. Ne tri, to je veľa, ja nemám šancu, ja potrebujú sa byť. A ja napríklad vidím, že keď sa veľa technicky zlepšujem, tak to moje ja to, že ja som taký kvázi taký bitka, že ja sa nebudem do, do tvrdej prestrelky, do konfrontácie. Proste od malička to je vo mne, že ja idem Ty zo, si te... Trnavič, si? Zo skalice. Zo to nepočuješ? To, <laughs> ja, to už, je skališti na do na doslovenčiny je, je trnavčina. Aj, aj, aj. Ja si rovnú srátu, lebo kamoši bitkári sú strnaví väčšinou, no, tak preto. Ne, tak, že mám rád tú, tú bezprostrednú už, keď už to letá lava, práva, lava, práva. Tak tam už je vyloženie. Ja trebám odpozorované, že čím je to rýchlejšie, tým lepšie reagujem že tam kde ostatní v tej rýchlosti sa nemedia ok, tak mne to robí dobre. Ja napríklad vidím, že tí rýchlostné športy, jak je stolný fotbal, stolný hokej, tak tam som dobre. Čiže ja keby mám tu predispozíciu vnímať tú rýchlosť. A preto to možno aj tak objavujem z emócie s tým, že teda fakt je tam nejaký akutný stav, musíš mobilizovať svoj, svoje telo, byť súčasne, že tu, tu a teraz. Brutálne to je, na to celé telo rozvieš celé telo, že teda fantastickú kondičku, ako to má toľko benefitov, že ty si odpočinutý, našlapaný vieš, rozvíjaš seba samého, že ja mm, ako, zo všetkých športov asi bojujem a bavia viac. M mňa v tom, že tam ti to vypne hlavu same, že to tam proste aj jiu že tam keď sa začneš spárovať, tak ne, akože tam nevieš rozmýšľať, hej, že tam sa ti dejú, dejú také veci, že Uh, si myslíš, že si niečo tam na zemi obraňoval proste 5 minút, že ťa tam sa snažil už krčiť a potom ti tréner ukáže videjko, že ak ste tam a bolo to 5 sekúnd hej, a ty si tam pol hodinu bojoval v hlave s, celým, s celým svetom a tak a to sa, mne sa to páči. Ako, je to taký odskok, ale že tiež sa mi zdajú, že tiež bojové športy sú strašne super, uh, také aj, že zabavné, akurát um, tam je asi dosť nebezpečné, alebo ťažšie, keď máš nejaký ťažší sparing, nie? že vtedy to vie byť ako keby, že nepríjemné, keď tam dostaneš len také bomby do hlavy trochu, tak to je jediné také, čo mne vadí, keďže nechceš trénovať na nejaký zápas, kde by si to asi mal uh, vedieť. A keď sa vrátim takto z tej, vidíš, som si už vymyslel dobrú otázku, že ako je dôležité v tých tréningoch mentálne, uh, ako by si ty teraz hovoril, že si tréner nejako MMA, trénuješ aj nejakých uh, fajterov, ako mu ty odporúčaš, že ako často by mal mať ten akože, ta, taký sparing blízky akože zápasu, aby toto chápal. Že ako veľa mu stačí, že technicky dobre robiť easy a ako veľa má byť zvyknutý, nie že premýšľať o tom dopredu, aké to bude, ale že čo je podľa teba odporúčanie, aby si bol dobrý, aby si vedel ten zápas prísť, lebo napríklad čak v behu, ale je to tak, že ja viem, že mal by si čím si bližšie pretekom, tým by si mal bližšie robiť podobné veci. Ja neviem, behávaš traily, ale ideš na maratón košický po betóne, príklad, tak by si ku koncu sa mal už začať po ceste behávať reálne, aby si to telo čo najviac, čo najviac tie preteky prispôsobiť. Ako ty odporúčaš ľuďom v týchto bojových umeniach, ako, ťažk, ako máte akože ťažké sparingy, aby zacítili tú akože 100% fight proste? Ty to toto ti neviem povedať. Môžem ti povedať môj názor, akože, ale, ale nebude to, toto skôr otázka podľa na technického trenéra, na technického trenéra, nie tak hlboko, ale čo sa týka napríklad tenisu, tam sa cítim byť kompetentnejší, tak je to skôr o tom, že ja sa snažím simulovať tie podmienky čo najviac tomu zápasu. Práve naopak, že snažím sa čo, na, čo najviac krát, jasné, že niekedy sa odpočíne, ale dostať do toho, že do tých podmienok vyloženie, že čo sa dá najviac nasimulovať, tak do toho ideme a potom pred tým zápasom, keď tak už si troška uvoľni sa, upokoj sa, vyčiluj a aj ideš do toho. Pred tým zápasom že ako ťažké sparingy, no, ty kokso, to... Lebo, pýtam sa preto, lebo, neviem, tenis ja ne, nepoznám ako šport, nejak hĺbkovo, párkrát som si buchol do lopty, ale... Pôjdeš na tenis. Že, že či sú tam, je asi, že či je rozdiel medzi tréningovým alebo easy zápasom, aj technickým, lebo napríklad v sparingoch sú to, hej, aj v jiu-jitsu, aj v kickboxe vieš trénovať, spárovať, akože easy techniku a neudierate sa a vieš to urobiť proste každý tým v posilke, vieš dávať tréningy bežecké, vieš dávať také tréningy, že, že, ten tréning ti dáva benefit, a, ale nerozbije ťa tak, hej. Ale potom ty potrebuješ niekedy zakorporovať aj akože veci, ktoré ťa rozbijú, ktoré sú akože hardcore, hej, aj na telo, aj na hlavu a aby si bol zvyknutý na tie vysok, ale nesmieš ich robiť často. Ne? No Takže... jasne, a tí cháni sú hodne unavení ako v tej príprave pred tým MMA, že oni ledva niekedy chodia, rozprávajú pomaly, lebo oni dostávajú strašné záholi, čiže on aj musí vedieť, že kedy. Ale zatiaľ tí sú radi, keď dostanú takú dobrú nakladačku, lebo oni vedia, že tamto bude ťažké a potrebuje tú situáciu toho ťažkého si on zažiť a pripraviť sa na to, či to bude zem, či to bude, uh, či to bude hore, vrch a tak ďalej. Že on potrebuje podľa mňa čo, to zažiť. Ako často v to už asi... To aj o to, sa rýchlo začína regenerovať, aj o tej potreby, že podľa mňa ten hráč by už sa mal aj v sebe vyznať. Áno, že viem, že si odpočinutý, potrebujú si dať potrebu okúsiť to naddimenzované, potrebuje ťažký sparing, vie, že to už by sa aj on ma povedal, možno ten hráč vie lepšie ako tréner, ktorý nevie až tak podľa ma vyhodnotiť, že v jakom stave ten hráč je. Alebo naopak, ten tréner vidí, že, že bojí sa tej konfrontácie, tak vtedy mu dám ten tvrdý sparing. Áno. Či ty robíš svojim ľuďom také, že keď vidíš, že bude čo nejde, alebo zle, tak ty ho s tým konfrontuješ, hej, čo najviac. Ale pripravím ho na to. Uh -huh. Že mu povieš, že to bude ťažké teraz, áno. Hej? áno, áno. Povedal si mi ešte takú dobrú rádu, keď si hovoril, že ostávať v tom emočnom rovnakom rozpoložení, tak vieš, keď si hovoril, že, uh, že ti ide aj niečo ťažké, alebo že tam pošleš pred 10 ľudí, že si budú robiť s srandu, aby si ostal v rovnakom emočnom rozpoložení. A pritom napadlo že napríklad keď chodím na ten kickbox a tam mi tréner dáva aj nejaké cviky, mobilitu a tak, hej, a vždy mi dá taký rúst, taká ruská škola, tak vždy mi dáva taký hardcore, čo ja nezdáš, lebo ja som videl zase v triatlone, ak si musíš dávať pozor na to, aby si sa nepretrenoval a zbytočne to nehrotil, keď nie sú preteky. A úplne vidím, že keď mi, že poviem, že neviem, 20 opakovanie nejakého cviku alebo 40 a už po desiatich si nasratý, ale akože emočne, hej, že zvládaš to trošku, je to, že každým opakovaním ťažšie a ťažšie, ale vidím, jak ma to emočne nasiera, proste, že, každý, že nedokážem 20 opakovaní byť emočne rovnako, že nie je to návonok, že by som niečo nadával, ale že idem, som nahnevaný, že ako zasa 20, on je a viem, že to potrebujem Ale Michal, inak sa opýtam. No? Ak sa teraz my dva dohodneme, že pôjdeš znova pre tú ruskú školu, no? tvojou tak. úlohou je, no, priorita číslo jedna je no, no, no. Držať si emočný stav. Neodrobí to by na strany rozmyti, sa musíš dopredu nastaviť, ten filter vnímania musíš nastaviť dopredu. No, pre... A urobil si to niekedy? Že aj, idú toto robiť, ale hlavný cieľ je udržať rovnakú emóciu. A... Bolo to ne... cieľ číslo jedna? Nebol, nebol, ale no. chcem to urobiť, ak si to no, hovoril teraz. No, tak to teraz. musíš urobiť. Jo, jo. Tomu, ale hovorí, to musí prirobiť tá číslo 1. Ak no. to je dva, tak už to nefunguje. Dobre, on niekedy je, počúvate podcasty, tak dúfam, že lebo by tam prikúri, to sa vždy dá tak prikúriť, ale... Ale v som si to hovoril a úplne mi to iba tak um, zablíslo v hlave, keď si to hovoril, že, že na sebe má to samého hneva. Ale potrebuješ tak... nadlimit. No. Ty potrebuješ ešte nadlimit, lebo dobre, vtedy si, vtedy si možno zanadáva, že je tam nejaký hnev, ale v konečnom úsledku potom, keď už ide do ostreho, tak zistíš, že vtedy sa vieš o seba opred, lebo vieš sa prekonať. Áno, že nakoniec sa to fakt robí odolnejším, silnejším. Tá je otázka, že aby to nebolo veľa. To je celé. Musíš ísť do nadlimitu a dobrý ten ťa dostáva do diskomfortu. On, ma dostáva, ale že, že mňa tam ja keby ten princíp hneva, že je to, není to také, že by som nevládal. Alebo minula sme mali, čo ma akože fakt vytočilo, že celý pol hodinu predtým iba že na biceps, hej, akože to raz, to som nemal nikdy predtým, ja sa snažím väčšinou také celotelové tréningy a tak. A sme robili, ja neviem, 9 cvikov po 3 opakovania, rôzne na bicepsové, akože aby ma tam úplne tak dodralo, to už som mu tam fakt nadával, že to aký vás zmysel, že na čo to proste robíme celé. A v skutočnosti to ani nebol taký fyzický, že by, akože mal som 2-3 dní svalovku na, na, rukách, ale niečo také hrozné, hej, že by som si nejak ubližil. Ale bolo to strašne skôr také na hlavu, hej, že z toho som mal nervy a že skôr to bol taký emočný tréning, ako reálne fyzicky. Aj keď ale... on si to podľa mňa tak nemyslel. Ten tréning. no, ja som za, OK, ale keď idem trénovať emócie, tak pravidlo číslo jedna, ty o tom musíš vedieť. Nie, on to nemyslel, on akože wej, dával akože nejakú pumpovačku brutálnu na biceps. nech je nejaká akože sranda, ale však ja som mu to aj vysvetlil, <laughs> ja <už> sa, <laughs> ale čo si vám niečo od cvičera, ale tak však doteraz si z toho robíme srandu, že ideme dneska více cvičiť, tak <laughs> sa smejeme obidvaja na to. A, ale aby som sa vrátil trochu k tej, ešte takéto téme, nech si toho nehovoríme, zažitky zo športu. Je v športe nie že je, ale sú ľudia, ktorých ja poznám a je to znova, že aj podnikatelia a tak a väčšinou, ktorí s, že sú strašne súťaživí. Aj, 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 ja neviem, nechcem tu menovať viacerých kamošov, čo máme aj spoločné grupy, že sú, ktorí sú že súťaživí podnikatelia a vzdá sa mi, že vďaka tomu aj sa, sa im podarilo vybudovať tie firmy a sa akože, tak trolujú a na bajkoch sa pretekajú a podobne aj vzájomne. Je, je podľa teba pre športovca dôležité, akože aby bol taký, že súťaživý a že z čoho to možno vychádza, že je niekto akože hardcore, hardcore súťaživý a niekto je taký, že a je mu to jedno, že, že, baví ho šport, ale nevadí mu, že keď prehrá. Ja rozprávam zo skúsenosti a zatiaľ ľudia, ktorí treba začali od desiatich rokoch a mali 18 a prerazili, keď sa bavíme takto akože vývojovo, tak túto čertu mali. Každý jeden proste je to potrebné, že tá kompetitívnosť má to v sebe, tú súťaživosť, že na jednu stranu tá dráha v tom juniorskom veku je ťažšia, lebo oni sú hodne viac, oni sú hnevliví, sú, vie, že ich to, tak im na tom záleží, že poste berú to potom ťažko, rodičia majú čo robiť, aby to ustáli, áno, také prejavy, a na druhú stranu, není to dobre potláčať, lebo ty potláčaš to, čo on bude potrebovať. Áno, čiže ja hovorím, že OK, sú tam emočné prejavy, ale buď rada že mu na tom tak záleží. Takže ja verím to, že toto je niečo, čo tam musí byť a kebyže pôjdeme do hĺbky, možno do neurobiológie, tak zistíme, že áno, už potom úzko súvisí aj s úroveň, úrovňou testosterónu, ktorá ti dáva dominanciu. Tá dominancia sa pravuje v tom, že potom šlapeš potom, kto je pre teba a tak ďalej. Čiže ono, keď už si hm, biologicky, a keby revinutý, že už si hm, tak, tak prepojený biologicky, že ty máš proste predispozíciu tak vnímať na základe tvoje biológie, hej. Super, to som ešte nikdy nepočul. Tiež, či je súťaživý, to mám teraz také obdobie, že sa to ľudí pýtam. A on tiež povedal, že keby som chcel takú peknú PR odpoveď, uh, tak by som povedal, že nie som, ale že reálne som hej. a ja som sa ho potom spýtal, že, že prečo si myslí, že prečo si ľudia myslia, že byť súťaživý je zlé, hej? že vlastne ako keby, že, že prečo to podľa teba je, že a ty si povedal, že, že není to dobre potlačať, vieš, že mne sa zdá, že je to zdravá vec, však do nejakej miery asi. A prečo podľa teba ľudia si myslia, že súťaživosť je zlá? To neviem, to som ja si, ako s tým som sa moc nestretol. Hey, oh, ty si športovci, tak ktorý... to... Ja napak, ja, lebo tá súťaživosť dáva aj, aj, takú hravosť, že, že v prírode mi potrmi súťaživý. na to, aby akože tí lepší prežijú. A je to o tom, aby, áno, my sme sa nejak šlachtili a vyrobili ten organizmus sa stále adaptuje na niečo lepšie, takže ten, ten prirodzený boj je v nás, aj, najmä my, umožol, takže ja nemám s tým skúsenosti, že tá súťaž život je niečo zlé. Možno je to ťažšie pre toho rodiča, pre to okolie to akéby odakceptovať, ano, ale tam sa zamyslieť inak, že ako toto využiť v živote. Čo keď túto súťaž nasmeruje ten človek správnym smerom? Lebo to je tá energia, čo ťa harne, že vstávaš ráno a ideš. Že to potrebuješ jednoducho. A že vlastne naopak možno si to aj šlachtiť no do nejakej, ako, ako to potlačať. že vlastne naopak, možno si to aj šlachtiť do nejaké ako, ako to potlačať. Teraz ja si aj viem odpoveď a tvoju, ale preskočíme teraz o takej druhej témy, a to sú deti a juniorsky. Není toto síce podcast mojej ženy, ktorá má o deťoch podcast, ale aký máš ty názor na súťaže detí, kde všetci vyhrávajú? Vieš, že za... za... Si Asi, viem, čo si povieš, dal, ale... lebo myslím si, že máme rovnaký názor na to, ale uh, skúsi skús mi povedať tvoj pohľad na, na, možno aj hlbší nejaký na toto, že... alebo bol som na, na takej chate, uh, na kamošov našich, čo tak máme taká tatkovská chata, hej, že sú to iba fotri a deti. A ja som ja sme tam začali hneď, že túto štyri disciplíny, ja to som malé deti, 7, 8, 10 ročné, že zabáva, tu budete hádzať loptičku, tu to pobehovať. Teraz dobre, aké dáme ceny, ja, že, o, tak prvý toto, toto, je a tak a hneď tam akože veľmi rýchlo došiel akože taký, že názor, ty alebo akože moc sa to neriešilo, ale že no, však všetci sa že každý dostane, že sme všetci vyhrali. A čo? Proste Nie to ako, som videl, že to tým deťom robíš vlastne zle, si myslím ja, hej, že ty ich síce vtedy, že ich nevystavíš tej prehre alebo nejaké skúsenosti, že aj to je veľmi benefitné, ale tak nechcem či brať odpoveď skús tvoj pohľad a povedať na to, že keď všetci, všetci deti sú vyťazí, že ako sa na to pozeráš? To už radšej nikomu nedá nič. <laughs> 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 všetci ste prehrali. Jasné, vy buďte radi, že sme vám tu nachystali takéto súťaže. Veď mali ste pekné doobedie. Yes. Ja nechcem z nich robiť nejakých závislákov na cenách. To nerobíš kvôli cene, ty robíš kvôli tomu, že ťa baví tá činnosť, že ste sa zabavili. To je, to ja chcem vybudovať, tú vnútornú motiváciu. A vieš, je to také, že na, ten prístup taký hyperprotektívny, že ideme ochraňovať všetko, aby náhodou nezažil nejakú ťažkú emočnú situáciu, my vlastne bereme príležitosť k rastu. Lebo ten človek, on potrebuje zlyhať, on potrebuje... Z... Není problém, že zlyhá, že prehráš, ale potom vytvoriť si tie zdroje, že dostanem sa z toho hore, naučím sa o tej prehre uvažovať. Musím ešte zlepšiť toto a toto. Čiže súčasne tá prehra, to zlyhanie vytvára nový priestor na to, aby sme z toho jedinca urobili lepšieho hráča. Jasne, že možno si aj zaplatie, že budú negatívne emócie ale práve vtedy on rastie. Ten hráč musí, ten človek musí vždy naraziť na nejaký moment, kedy proste zlyhá, že by sa to zatočí, porozmýšľa, spracuje to a zase ho to postupne vystreli ďalej. Čiže naopak, ja by som sa tomu nevyvaroval, že jednoducho chránil ich od prehry, hej. Ale zase na druhú je taký druhý extrém, že aj celá tá súťaž, je strašne skoro postavená na to, že ideme také po tých prvých miestach, že, že to dieťa hraj už iba, aby bolo prvé, aby malo cenu. A samotný potom ten proces, že iba to búchanie do tej loptičky, samotné tých 50 gramov trafiť cez tú sieť, to ma baví. Ja keby uniká len kvôli tomu, že nebol prvá, že už je to až potom výsledkovo orientované, takže uniká samotná podstata toho športu. Takže z takých zdravých príjme, že chceme budovať skôr motiváciu tých detí, že chceme, aby sem prišli, že čo je cieľom toho cvičenia. Ak je celom cvičenia motivácia, že chceme, aby sa tu cítili bezpečne, aby sme budovali kamarátske vzťahy, potom im dajme všetkým rovnaký balíček. Ale ak teda máme tu nejaká výkonnostná trieda, kde je potrebné sa naučiť aj prehrávať, aj vyhrávať, tak v tom prípade to musí byť prvé, druhé, tretí. Čiže aby som napríklad, že to alebo to je správne, ale skôr ak, za akým cieľom vytvoríme danú vec. Čo chceme dosiahnuť? To je podľa mňa dôležité. Jo. A, hej, však nechcem to ďalej rozoberať. A... Keď sme pri tých deťoch, alebo možno junioroch, a teraz z takého mentálneho pohľadu, že ty keď sa si to trošku spomínal s tým stretchingom, že keď už vidíš človeka ako strečuje, vieš ho zadnúť, a teraz nehovoríš na nejaké fyzické veci, že keď vidíš ako hrá, že fyzicky, ale vieš ty z tvojej skúsenosti a teraz, že už po pár hodinách, po pár minútach, možno po pár sekundách odhadnúť, že či ten človek... Uh, je mentálne silný alebo že bude, má veľkú šancu na úspech, lebo akože hlavou to niekam spracuje, nespracuje, aj keď má možno alebo nemá takú genetiku alebo talent v tom športe. Že dá sa to tak povedať, že po pár minútach, po pár testoch ty už vieš odhadnúť športovca, že, že či bude mať väčšiu šancu na úspech? V tenise viem, Vieš to iba, že per šport, hej? V tenise viem. A, lebo to máš spojené aj s tým, že lebo rozumieš tenisu ako presne, takému, Lebo viem, viem, to človek na ten organizmus náhľadnú z rôznych systémov, vieš, od motoriky, koordinácie, vieš, lebo ty môžeš povedať, že hlavu má výbornú a do, aj dobre švíha, ale zistí, že napríklad má zlý odhad, lebo nevidí dobre loptu. Má napríklad zlú dynamickú zrakovú ostrosť, ktorú veľmi ťažko zlepšiť, znamená, bude robiť chyby. A toto môže byť základný limit. Takže ja môžem povedať hoci čo, ale potrebujem mať široký spektrum. Čiže v tom tenise si myslím, že jo, na, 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 na tých, na detech vidí, že aj tá hlava je nastavená, aj cíti to, vidí to. Uh -huh. A čiže nedá sa to povedať tak globálne, hej, že by si iba, že čisto mentálne vie, že OK, že typek má aj, možno nemá talent až takú dobrú genetiku, alebo čo, ale že tou vytrvalosťou, tou svojou hlavou, to ako keby... Všetko že musí pre, byť dobré. Prebie, hej? Všetko musí byť dobré. Keď urobili v 70. rokoch také výskumy, že zobrali psychológa, technického trénera, lekára, kondičného trénera, ktorý si urobil testy, a potom povedal, že kto bude v reprezentácii, to boli deti, ktoré mali 10 rokov, že kto sa dostane najďalej. A každý mal identifikovať z toho týmu nejaké deti. Tak jedno za, že to vyhrá lekár. Lebo im urobil práve testy práve zrako, zrak, na zra, kvalitu kvalitu dynamickej zrakovej ostrosti. Povedal, že ten, tú loptičku, keď na ňoho letí, vidí tak ostro, že síce nevie teraz šviať, ale šviať sa naučí. Šviať naučí, že aj Labradora. Ale tú loptičku, akú spôsobom vidí, tak to, to nedokáže zlepšiť. Čiže on vtedy identifikoval na základe zraku ten talent a presne takto aj bolo. Čiže je to také, také väčšie, že musíš mať komplexné data. To je sranda, lebo veľakrát je tá debata, že či je talent dôležitý, alebo potom ten drill, hej, že alebo tá robota uh, za tým, alebo, alebo vlastne, že aj keď akože máš slabý talent, tak vieš to potom nejako predrillovať, ale jasné, že v niektorých športoch to proste asi ťažšie prebieha, že tá genetika ti veľmi vie veľmi vie v tom pomáhať a možno asi v tom tenise, neviem, asi je tam zrak taký určujúci, že potom už s tým veľa nerobíš. To sa nedá nejako opraviť, že nejakými... To <laughs> to ťažko. Hej? Ťažko, vieš, to máš tak pixel, že ty máš dvoj, dvoj mega, dvo, dva mega a ja mám 20 mega, no tak ako uvidím, vyfotím lepšie, vieš, lebo to vidím inak. A nie je to tak, napríklad, že čas som tiež niekde videl, že Lukostrelci, keď boli, tak to vyhral nejakú olimpiadu Lukostrelec, ktorý bol spoloslepý, ale však tam ano? mu ten terč asi stojí, takže on to vie asi nejako feeling. Ale asi... slepý strelo normálne. Strelpí a ešte aj bez ruky a bez nohy. A strelá. Hej. No ale že hen to bolo, že normálne, že, že, práve, že, lebo mne to prišlo, že Lukostrelec by mal mať aj dobrý zrak, no. keby, ale vlastne asi, asi nie. Ja som aj doteraz nechápu, ako to robia na nejakej mašine, asi zvukový signál, že je v strede a potom vystrelí, ale je to pre mňa akože zaujímavé toto. Ja som to videl live v Dubaji na priamo na masosách sveta v streľbe, že ty ako strela bez ruky, bez nohy a slepý a tá tria falte syny, som nechápal, že to není možné, som tomu neveril. No. Ešte vám poslednú takú, a potom prebehneme na také záverečné všeobecné otázky, čo, sa pýtam nejaký vyše všetkých. ešte ja som si, že mám taký pattern, a Takže mal som to napríklad pri futbale, že keď sme mali rozcvičku futbalu pred zápasom, tak mne to akože mentálne celkom setlo celý ten zápas, ak som spravil napríklad išiel som si, spracoval som si loptu, v rámci rozcvička išiel som spoza 16 vystreliť. Hej. A keď som tam napríklad to zavesil pod Bruno, alebo peknú dobrú loptu som tam dal, tak uh, som mal potom väčšinou strašne dobrý zápas, hej, že mal som seba vedomie, že, som sa tak nasetopol. Keď som v tej rozcvičke mi zo pár striel, akože nevyšlo, tak už som bol taký, rozhodený a ten zápas, ako strašne som sa zdešturoval sám, už iba tou rozsvičkou a to sa mi, uh, myslím že sa to aj viacerým ľuďom deje, ale že je to na jednu stranu strašná sila, že ráno začnem robiť nejaký task, zavolám niekomu a zrazu to mám vybavené hneď a už dnešný deň bude paráda a fakt celý deň vyrolujem super a niekedy deň si je také nejaké porekadla alebo čože, začneš nejak deň a nejde to a už vieš, že a teraz je to podľa mňa iba že vymyslená vec, že tá realita taká není, že jak s týmto uh, bojovať možno s tým všetkým, čo si povedal, ale... Ale sú dni, kedy ti to ide lepšie. Sú, jednoducho, ja moment, niekedy keď stanem, tak už spôsobek chytnú kefku a zobnú pasto zrazu od ruky, bum, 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 všetko to plínete, ide to, vtedy to telo je, je čisté, áno, že je všetko v takej symbióze, všetko je harmonizované. Až vysoké HRV-čko, nie vtedy. <laughs> zrazu to všetko ide plynulo a niekedy to tak nie, a teraz zatka, že ako z toho urobiť nejaký, že, že si, aby tak nebolo, lebo to už je tvoje napodmienovanie. Dneska som bol penaltu, hrám dobre, nedal som mu hrám zle, to je veľmi tenký lad. Mm -hmm, Na konzistentný výkon. Aj, a v aj, športe, ja som to je no možno, hey, aj, vieš, a ty to potom potrebuješ zlomiť, tento vzorec uvažovania, lebo ty sa zautomatizoval. A, a ty si dovolil, aby sa toto v tvojej hlave urobilo raz, dva, tri, štyri, päť krát, až tvoja vlastná hlava ťa vystresuje a vtedy to musíš rozbiť. Skôr je to o tom, že akým spôsobom sa udržovať stabilne v prebehu celého roka, aby to nebolo hore, dole, hore, dole. Ale to je presne to, že zase vrátim na začiatok, že ty musíš vytvárať pravidelne ten, ten, základ, že ty musíš mať pravidelne na seba čas. Nelen vtedy, keď sa ti nedarí. A keď sa ti darí, proste každú stredu idem, odmeritujem si, som na chvíľku sám, odpojím sa od tých ľudí. Vieš, vnímam, rozvíjam možno nejaké nové činnosti, ty sa musíš proste starať v priebehu celého roka, len vtedy, keď ťa niečo bolí. Toto je ten rozdiel. A keď to robíš, tak si oveľa konzistentnejší. Není to náhoda, nie je to náhoda. Super. To si aj pekne povedal. Jedna z takýchto, kde, si, kde som ja dostal taký dobrý tip, ktorý, ktorý sa snažím robiť, je napríklad, že aj po tréningu, že napríklad po tom kickboxe, boxe, že skončíš a väčšinou veľakrát vieš, že hneď začneš chytať mobil do ruky alebo aj potom autom, keď ideš z tréningu a naopak, že sa snažím potom, že či sprchy alebo o tom šatni alebo aj v aute, že sa sústrediť, že dať si iba, že minútu norme normálne dýchov, sústredených dýchov a to ti taký rozdiel spraví v tom fokuse a vo vnímaní aj toho tréningu, že to akože brutálne. Že? A pritom stále v kuse s tým musíš bojovať, lebo vždy po tom tréningu chceš chytiť rýchlo ten, ten mobil a čekovať, že čo sa stalo, aj keď sa nič... A aj, aký nezim. to je tréning, ale že? Jaký to je tréning, že vtedy musíš to zablokovať a vrátiť sa OK, alebo ráno, vieš, že bez si ráno rutinu, to je podľa mňa veľmi dôležitá vec, že ako ty začneš že či začneš tak, že ani nepozdravíš svoju ženu našej pusu, ale zabereš mobil a ťukáš, vieš čo nové. Ja som teraz pracujem na také mojej novej rutine, že, že vstanem a prvé čo je, odložím mobil a idem von a sa proste poprechádzam po ranej proste trávičke ešte. A na boso. Že sa prechádzam a proste vnímam a snažím sa aké by navnímať bdelosť môjho nervového systému cez fotóny, proste vystaviť sa do medenému svetlu. Že len chodím, dýcham a vnímam a ten deň začne úplne inak, ty máš čistú hlavu, ty si vo vnemoch, ty si v živote, ty si tam, ty nesi v mysli, keď ráno začneš, zobudíš sa, chytneš mobil, alebo ty sa toto som včera zabudol, toto musím robiť. Ty naštartuješ od rána ten program v hlave, tým, že premýšľaš. A ho a ty tam možno celý deň. A to je to, že ne, ty potrebuješ tam moment, kedy proste defokusuješ. Začať ten deň inak, nejaký default nahrad, potom dobre, zapnú hlavu, robím dve hodinky, vypnem, bum, defokus. A, a hrajka, sa, hrajka sa s týmto. Super, teším sa. Jeden z mojich veľkých challengeov poslednú dobu je, že keď si robím kávu, že ráno filter, mám okolo toho už taký rituál a presne keď tam preklapkávam tú kávu, tak hneď, že á, však idem rýchlo čeknúť mobil a jedno z tých najväčších že nie, že tuto, do tohto zrovna si nechcem, že to sú 3 minúty, však si pekne využij na nalievanie kávy a sústreť sa ako keby, že iba na toto a nečekuj. A to je normálne, že sám som prekvapený zo seba, keď je to ťažké. Vlastne, že fakt sú to, že tri minútky si doleješ kávu a furt ten mobil proste chcem chytať a, a, vyťahovať ho. Tak áno, ty si ešte naprogramovaný ajťák. No však, ešte k tomu. ja, ja, ja. ja furt čakám, že kto čo, aké vesto vybombardoval teraz na Ukrajine a Twitter kúka stále. Ale hej, no však dobre, super, vieš čo, veľmi parádna téma. O, myslím si, že sme, že si to zasa ukázal aj z takého iného trošku pohľadu, ak som tu mal však rôznych psychológov a koučov, či heretika, vatkerti, no pala lacka, ty si zase z takého iného, uh, iného trošku pohľadu, ale pritom zároveň veľmi, veľmi také podobný ground to malo. Sa mi to hrozne páčilo. Vieš ty odporúčiť nejakú knihu, alebo zdroje, alebo nejaké podcasty, čokoľvek, že v tomto smere, kde sa ty vzdelávaš, a čo by mohlo pomôcť, uh, neviem, či asi tenistom priamo, neviem, koľko tenistov to počúva, ale také širšie verejnosti, nejaké do, dobré zdroje, okrem, však myslím, že ty si aj nejakú knihu napísal. Môžeš aj tu v klode mám, tu, te, mám tu, pre teba jednu. No, som, na podcastu. <laughs> <laughs> Chcel som si ju kúpiť, ale radšej som si to povedal, je, že ťa pozvem. To je kniha, ktorá je učená pre rodičov, ako funguje mozog mysle mladého športovca, že ako každé jedno slovo, každá jedna veta, ktorú ten rodič povie pred výkonom, po výkone, ovlivňuje mysel. A ten rodič si musí tieto vlivy uvedomovať, aj to vysvetlať na konkrétnych príkladoch. To, to odporúčam preťať, ako máme na to celkom dobré ohlasy, sa to odpomené veľa predalo. A čo týka takej literatúry, ja nemám ani že jednu nejakú oblúbenú, toho je strašne akože, veľa, uh, ale taká, ktorá dokáže podnetiť nejaký nový spôsob uvažovania a myslenia, uh, je taká, ktorá sa ťa opýta dobre otázky, tá knižka. Ja mám rád, keď dostanem dobre otázky, lebo vtedy prichádza dobre odpovede. A viem, že taká knižka bola štvor, štvor, hodinový pracovný týždeň. Ja som to si začítal v Nemčine. Ja, Fiorstuner Arbeits Woche sa to volá, ako sa hodinový pracovný týždeň, ako je to veľmi dobré na, na, spôsob uvažovania, že ak si uprata v tom živote, aby som mala čas na seba začať sa vnímať. Uh, podcast Haberman Lab. Neviem, či poznáš. Ja to Huberman. tu odporúčam v každom. aspoň, ano, aspoň viem, to? že nepočúvaš moje podcasty. <laughs> v každom jednom Huberman, uh, vieš, ja sa tak, ja sa tak rád striedám. Mám rád jedného indického jogína, Sadguruho napríklad. Tam je veľmi... To sa na TikToku, mi som tam vyskočiť. No, no, tak <laughs> my máme také rovnaké. Ja. Hruba tak, hej. hej. no super. Ináč ten Haberman Lab je pre mňa naozaj, že jedna, akože 100 veci, že počúval som dlho aj Tima Ferisa, to napísal tam 4-hodinový pracovný týždeň. To je hey, super knižka, uh, ktorá ti presne dá taký iný pohľad uh, na svet. A hneď ten Haberman Lab, že konečne mám takú dôveru, že asi to je to jeho funkciou, hej, že je to profesor na Stanforde, tak tá inštitúcia mne ako keby dáva niečo, že asi fakt, že ne, ne, nevypráva len také blbosti, vždy si to nejak tak naštuduje, má tam zaujímavých hostí a odtiaľ mám ten typ uh, vlastne jedného potom tréningu, hej, že tam bol tiež s nejakým trénerom, už neviem akých atletov, a ktorý presne toto hovoril, že on im vždy po tréningu, že musíte, že nie, že okrem strečingu všetko, ale že ideš do sprchy, do šatne, tak proste, že 5 minút, keď nie 3, tak 2, alebo keď tak 1 minútu, že dýchaj vedome, proste sa vyčiluj. A takisto typov je tam, že milión. Takže... Áno, ale vieš, ono to není ani o tom dýchaní, pretože ty máš výborný tréning, naučil sa z nejakú zrušnosť, alebo si ju zoptimalizoval, optimalizoval, teraz máš tam nejaké ťažké emócie, máš konec tréningu, ten organizmus prepína, a ty tú emóciu máš v sebe a ty ju teraz môžeš zakodovať do tej pamäte hlbšie. A tým to nie je o dýchaní, to je o tom, že ty vnímáš tú, tú emóciu z toho tréningu a proste ukladáš to do tej pamäte, ukladáš to do toho tela. To telo si to pamätá, to je strašne dôležité, že to telo je ako také leto, letokruhy. To znamená, vie, že ty v podstate robíš geniálny tréning, ale tam, keď vzniká tá, tá odolnosť, tá, tá dôvera, lebo vtedy vzniká tá dôvera, že máš tvrdé tréningy, ktoré zvládneš, tak vy v podstate chytíš mobil a ťukáš do mobilu. Vôbec nevyužiješ to. A tred, preto tých 3 až 5 minút sadni si a spracuj ten tréning, pošli tam tú emóciu takú, ak, akú treba. Super. Mám pre teba poslednú otázku, takú, každého sa to pýtam, som zvedavý teda, že čo ty, ty na to povieš. A je to taká trochu ezoterická, ale že teda, že aký, prečo to ty všetko robíš, hej, že čo teba v tomto ako keby náplňa a aký je podľa teba že zmysel života? má to dve úrovne. Ja toto celé robím preto, ja to cítim ako nejakú misiu. Ja no cítim, že som sa kvázi preto narodil, že proste viem vysvetľovať veci tak, že ľudia to počúvajú, že tomu chápu a zlepšovať kvalitu ľudí je neskutočne zmysluplná vec. Na to strašne baví. Každý dňom proste makám na tom, že zlepšujem sám seba, zlepšujú ľudí naokolo a je to, je to niečo, čo sa začalo už ja už v po, podstate od detstva jasne môžem povedať, že áno, začal som vtedy, keď som zlyhával na tenisovom kurte a som si kladol otázku, že ako to robiť lepšie, ale keby sa úplne vrátim do mojej prvej spomienky, že prečo som začal šla psychológiu, som si položil, keď som mal 27 rokov a normálne môj mozog úplne, že throwback úplne naspäť, 20 rokov, keď mám 6 rokov, môj tatín hrá volejbal, a začali sa o niekom rozprávať, že však tomu človekovi úplne, že takto zatlčil rukou, ja som nechápal, že čo to znamená, keď takto niekto, zatlčil, že mu zahnietlo. Ja som nechápal slovičku, čomu, čo, čo, to je za proces, keď ti zahnete. Ale to je zaujímavé, že ja mám 27 rokov a položím moje hlave otázku, že prečo študujem psychológiu a môj mozog ide minus 20 rokov a vyhodí túto spomienku. A teda, je to náhoda. Už tam bola položená nejaká zvedavosť, čo to znamená, ktorá sa potom formovala cez ten tenis a tak ďalej, ma dovedla až sem. A chcem ja v tomto pokečť ako do konca života, lebo to cítim, že to je, že to je moja, moja misia ako asi. A čo je zmysel života? Tak to je otázka, ktorú si kladem každé ráno. <laughs> Nie, je to hlboká téma. Vieš čo, zmysel života je v prvej uh, rade... Ja to tak vnímam, ano, že ja vnímam život ako obrovský dar. Proste existujeme, žijeme v nejakom v nejakom vesmíre, ktorý tu je miliardy rokov a ja som dostal možnosť tady prežiť možno 70-80 rokov. Je to strašne rýchle, ale je to, ja to vnímam proste, že ako keby že sme v nej, že sme došli proste na krásnu planetu, máme možnosť proste vnímať ten, ten život, precítiť tie emócie. Máme tu proste fakt príležitosť objavovať, realizovať sa, pochopiť tomu životu. Takže ja to vnímam ako, že to je dar, dá, ktorý sme dostali, ktorý je potrebný prevnímať, prebádať, užiť si ho. Krásne, povedal si prvýkrát niečo iné ako všetci ostatní, <laughs> ale tiež zároveň veľmi podobné. Díky moc, že si prišiel, bolo to fakt pre mňa super, normálne. Ja neviem, ti nezaplatím za coaching hodinový, lebo som sa tu popýtal veci, ktoré hlavne mňa zaujímali, ale však tak to robím a myslím si, že to fakt je veľmi prínosné nielen pre hráčov, že tenis vôbec a pre akýchkoľvek športovcov, ale aj uh, pre podnikateľov, aj pre vše, a nie, že pre podnikateľov, pre proste každého človeka takýto pohľad na svet, to uvedomelé nachádzanie si času samého pre seba, pripravovanie sa na to, že čo zle príde a že to tam príde a to spracovávanie. Takže fakt, uh, a bolo to zároveň také, také <laughs> také priame rýchle, <laughs> rovne, že bez nejakých strašných uh, teórií, takže uh, aj vieš dobre komunikovať, tak a uh, díky moc, uh, že si prišiel. Ja ďakujem, Michal, veľmi pekne ďakujem ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho zdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihláste do newslettera na truban.sk ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť, verím, že aj vy. Díky moc!